Dobrý večer, je 24. mája roku 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Pamätajte si to meno, za chvíľku bude pretriasané. A ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Dnešné dve hlavné témy sú Ukrajina a uťahovanie slučky a prenasledovanie novinárov. A druhou témou bude Británia, Rusko a pozrieme sa na Skripalovcov. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, slušných i neslušných, ale hlavne neposlušných. Teda tých, ktorí odmietajú poslušnosť voči mediálnej mafii. Pretože skôr či neskôr neposlušnosť a politická nekorektnosť zvíťazia nad pochybnou slušnosťou a politickou fraškou. Dnes začneme netradične a musíme trošku, lebo tak máme a mali by sme mať aj my seba reflexiu. Takže začneme takto. Škaredý, bakaný, zlý Ujo Huďo, aj ten tvoj kamarát, jak sa volá to, hovado, Lichtner. Škaredý ste, zlý ste obidvoja. Čo všetko si musela vypočuť uznávaná profesorka, keď napísala teda posudok na Tibora Rostasa? Dnes náš kamarát Vladimír Šnídl, viete, ten, od ktorého mám ten PowerPoint, čo používal na piatakov v základnej škole na vymývanie mozgov, napísal článoček, však k tomu sa potom vrátime. Prečítam vám z neho trochu, nezvyknem čítať z denníka N, ale keď taký uznávaný časov, teda čo to je denník, píše o nás a o uznávanej profesorke, To sa nedá opomenúť. Samozvané alternatívne médiá šíria nezmysly o tom, ako policajné komando ohrozovalo Rostasovú rodinu pre znalecký posudok Jany Plichtovej. Za normálnych okolností by Jana Plichtová, to je tá uznávaná profesorka, nemala dôvod pustiť si dezinformačné rádio Infovojna. Nedávno ani netušila, že existuje. Teraz jednu z ich relácií prehráva na počítači. Stala sa hlavnou postavou jednej z relácií. Dvojica moderátorov Ľubomír Huďo a Norbert Lichtner. A ako Šnedl kamaráde, tak aspoň keby si ma prvého napísal. No ale dobre, Ľubo je starší. Vieš čo, asi vychádzal podľa abecedy. Aha, dobre. OK, tak to... Tak je to aj v hollywoodských filmoch, pokiaľ nie si mimoriadná hviezda. Ale väčšinou je to podľa abecedy. No dobre, Šnidl, OK, bude už mu odpustené. Dvojica moderátorov Ľubomír Huďo a Norbert Lichtner začína poslucháčom rozprávať o Janke Plichtovej. Neviem, prečo mi hovoria Janka. V živote som ich nevidela, ale asi preto majú nejaký hlbší dôvod, komentuje to s úsmevom. Ja to vysvetlím potom. No aj dobre, dvojica poslucháčom povie pár informácií o sobe a postupne pritvrdzuje: pani Plichtová, vy ste jedna krava, nič viac a nič menej, povie do éteru Lichtner. Ďalej zaznejú výrazy ako bolševik, chazárska bolševická kreatúra a prirovnanie ku komunistickému prokurátorovi Urvalkovi, ktorý v 50. rokoch účinkoval v politických procesoch. Jana Plichtová pri počúvaní zostáva pokojná, občas aj zasmeje. Neviem, možno mu to Bugár písal. Občas aj zasmeje, dobre. Aspoň počujete, akú tí páni majú úroveň, poznamenám. No a celé to je potom, ide samozrejme, asi môžete prečítať na denníku Nenávisť. Tam potom popisujú, a ja aj vysvetlím zase, že čo Zema Vega, čo Tibor Rostas za klin židov medzi Slovanmi a tak ďalej. A ďalej to čítať nebudem, není to o nás, je to nezaujímavé. Problém je, keď si to prečítate, tak ono časom... Jak by som to vysvetlil? Pozrite sa. Ja som, áno, povedal som, že je krava a ja sa za to neospravedlňujem, ak by náhodou na to čakala, však jej to pustí potom Šnidl zajtra. Tu nejde o to, lebo ja som toto povedal, my sme mali tú reláciu, neviem, či pred mesiacom alebo možno aj viacej. A otázka znie skôr inak, že ako to, že až teraz? Zamyslite sa nad tým, však dobre, veď všetci monitorujú tie relácie, máme poslucháčov, alebo možno to sú siskári, ja neviem, vystrihávajú časti, veď to lieta, koluje to po internete, to 100 tisíce ľudí počúva. Prečo? A nikto to nepichol, aj Janke, alebo Šnídlovi, alebo niekomu tam od tých bolševikov. A
Jasne. Rozumiete, prejde mesiac a pol, ja neviem, kedy to bolo, a bolo to už dávnejšie. A zrazu takýto článok. Hej? No a keď sa nad tým zamyslíte, tu nejde o to, čo my sme povedali. Tu ide o to, že Tibor Rosztas robí určité právne kroky proti týmto ľuďom a žiadalo sa takýto článok vydať, pretože ten začiatok je ako fajn, ten je o nás, ale to dôležité nasleduje až potom, lebo toto je urobené na objednávku. A no, lepí im. Poslucháči na východe Slovenska, keď nerozumiete, čo myslím, tak majú liepáke. Aj liepáke majú. A samozrejme, že celá tá jej správa tejto uznávanej profesorky, to je ten posudok, my sme to čítali, máme to k dispozícii, my sme to zverejnili. To keď zoberiem a dám to očúchať malému psovi, tak mi dajú natvrdo 3 roky za týranie zvierat a právom musím podotknúť. Ej, veď si to prečítajte. Šnídl a Šimečka si myslia, že keď ukážu na kus hovna a povedia, že toto je sviečková, tak my si zapneme začneme, ohník si rozložíme a budeme sa chystať opekať, lebo oni povedali niečo takéto. No a ono, tento článok raz, my máme ho schovaný, všetko však samozrejme treba ukladať, aj vy, čo máte možnosť, tak to uložte. Alebo raz jeho vlastný pokúšu tohto šnídla za toto. Uvidíte časom, že prečo to hovorím. A ja netvrdím ani nepopieram, že som bol so šnídlom dohodnutý. Ako sa, Ľubo, ty pozeráš na týchto dvoch škaredých bakaných ujov? No veď to, Janka, vysvetlíme, prečo práve Janka, keď hovorí o našej úrovni, vždy treba začínať od seba, pozrieť sa na svoju úroveň. Môže síce sedieť na nejakej katedre, môže pôsobiť na vysokej škole, ale to ešte neznamená, že dosiahla nejakú mimoriadnu úroveň. Ono rozmohol sa nám v našej vlasti taký nešvar, okrem udávania teda od Jana Udavača, Levoslava Benčíka. Máme teraz najnovšie žalobaby, ale dospelých ľudí. To nie ako škôlke a v škole. Jedným z nich je Vladimír Šnídl z denníka N, ktorý utekal za Jankou Plichtovou. Ty si to teda zdôvodnil, že prečo je to načasované až teraz. A hoci nevedela chuderka o informačnej vojne, tak teraz si to počúvala, lebo Vládko prišiel a pustil jej, že Janka, pozri sa, čo to o tebe hovoria, žalobaba prišla. A tie formulácie, už ako to začalo, samozvané alternatívne médiá. Snáď alternatívne médiá. Prečo alternatívne? No pretože v mainstreame a v oficiálnej propagande zavádzate, klamete, robíte z ľudí hlupákov, no tak museli vzniknúť alternatívne médiá. Samozvané médiá mainstreamu, ktoré sa titulovali, že sú objektívne, že sú pravdivé, že sú seriózne. V tom spočíva ich samozvanosť. A dezinformačné rádio, Infovojna. V čom? Informačné rádio. Že dávame iný typ informácií? Veď pluralita názorov. Alebo neplatí? Ja nie, pretože len ich názory sú kultivované a správne a všetko ostatné je hlúpe. To je tiež ako narcizmus a nadutosť a tak ďalej. A čo je tam zaujímavé, že prečo mi hovoria Janka, v živote som ich nevidela. No preto, pani Plichtová, vám hovorím Janka, pretože to nie je z nejakej familiárnosti alebo nežnosti, ale to sa týka ako dieťaťa. Mne to pripadá ako malé dievčatko, ktorému sa nadiktuje. Rodičia mu nadiktujú, učiteľka mu nadiktuje. Janka, takto to urobíš, Janka, takto to napíšeš, dostaneš odmenu Janka, dostaneš koláčik alebo zoberieme ťa do zoologickej. Jednoducho preto ste, pani Plichtová, Janka. Ty si myslíš, Janka, že zobrali na exkurziu do denníka N? To je možno ako do zoologickej. Mm. Ale napíše, lebo to sú bludy o slovanskej vzájomnosti, keď píše, ako to ohrozuje strategické zameranie Slovenska a to, čo v tom posudku je, veď sme ho čítali, nebudeme. Preto hovorím, Janka, nadiktujeme ti ako diktát a ty, keď pekne napíšeš bez chýb, tak dostaneš odmenu. Preto Janka. To je ten hĺbší dôvod. Pokiaľ ide o tie prirovnania k Urválkovi a k bolševikom, áno, presne tak,
to sedí. Úroveň, ako hovorím, tú vlastnú úroveň by si mala teda sa zamyslieť nad ňou. A čím nás Vládko opäť žiači, ktorému kto? Šéfredaktor? Alebo ja neviem, že by vlastné svedomie mu nahováralo, že toto má písať a takto má žalovať. No, je úžasné, keď sa oni tak oháňajú tou odbornosťou. Uznávaná profesorka psychológie. Sedíme v kancelárii v Ústave aplikovanej psychológie, ktorý spadá pod Fakultu sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského. Úžasné. To je všetko pekné, len tie výsledky a tá vaša práca. Áno, hodí sa to do ústavu, ale iného ústavu, nie aplikovanej psychológie. Ten posudok sme spomínali, o ktorom tam hovoria, a ktorý sa týkal teda článku Klin Židov medzi Slovanmi a Matej Bel, Svetozar Hurban Vajanský, Ľudovít Štúr. Neviem, prečo písali také veci. To nebolo sci-fi, oni si to nevymyšľali. V takom období žili, to, čo videli okolo seba, zaznamenali. Samozvanci, samozrejme. Oni samozvane sa začali vyjadrovať. Lebo nevychádzal... Netušili, že raz... ani netušili, že bude nejaké samostatné Slovensko, ale robili všetko, čo bolo v ich silách pre Slovákov a Slovensko. A to ešte netušili, že tzv. Intelektuáli z ústavu, netreba hovoriť aplikované psychológie, jednoducho z ústavu a z redakcie, budú kidať na týchto dejateľov, pretože si dovolili kritizovať vyvolených. A ešte v tom článku, ako sa spomína, dvaja znalcovia ten článok preskúmali. Historik a odborník na antisemitizmus Miloslav Sabo. Historik, prosím, odborník na antisemitizmus, fajn, keď máme taký, a máme my aj odborníkov na rusofóbiu, nenávisť k Slovanom, národný masochizmus. Tiež by sme mali mať odborníkov, ktorí by sa tomuto intenzívne venovali, no nehovoriac o odborníčke. Lebo ja sa Janka chcem Pistová. Sa spýtať, tak nesmielo, ak dovolíš, lebo ty si taký vzdelaný človek, ja mi to vysvetli. Ak odborník na matematiku je matematik, tak odborník na antisemitizmus musí byť zákonite antisemita? To má svoj, alebo semita. Na antisemitizmu, že či musí byť antisemita. Aby on chápal tie súvislosti, lebo ja neviem, ako funguje ten antisemitizmus, tak sa rád nechám počuť odborníka. Ja sa len pýtam, či ten odborník teda v tom antisemitizmu je antisemita. Lebo potom by som ho začal uznávať. Áno, potom je aj odborníčka Biháriová, ktorá si dávala do svojho životopisu alebo takom stručnom vyjadrení v rámci progresívneho Slovenska, ako bojuje proti anticiganizmu. Tak asi je tiež anticigánsky zameraná. Musí byť odborníčka, ako hovoríš. Keď sa už hráme s tými slovami samozvaní a podobne odborníci. Ale ja na záver mám taký tip aj pre Janka, aj pre žalobabu Vládka, keď ich tak trápi tá slovanská vzájomnosť a keď ich trápia národní dejatelia a osobnosti, tak je mi jasné, že majú bližšie k tomu svetovému globálnemu chápaniu. No ale teraz je Ramadán. Ramadán je a v Nemecku dosiahli už také štádium. No počkaj, Vlado, dúfam, že si nepapal dneska celý deň, ani si nepil nič. No veď práve, takže trošku úcty prejaviť k tomu, k tým nositeľom nového poznania a novej kultúry, keďže naša minulosť je otrasná, katastrofálna, o Slovanoch sa nebudeme ani baviť, ale ten Ramadán, to by mohla byť pre nás inšpirácia, pretože Nemecko, Západ, náš vzor. V Nemecku Bayerischer Rundfunk totiž to publikovali na internete etiketu pôstu, kde redaktor poskytuje rady, ako pomôcť svojim moslimským priateľom v dobe Ramadánu. Tam sú také perly aj, aby ste sa nedotkli v rámci tolerancie, že už nemôžete pozdraviť moslima bežne ahoj, ale teraz, keď je Ramadán, tak sa zdraví Ramadán Mubarak. Nie som arabista, možno to niekto vysvetlí. Husni Mubarak bol egyptský prezident. Ano. Ale máme sa zdraviť Ramadán Mubarak alebo Ramadán Karim. Takže začína to pozdravmi. Dokonca aj Twitter publikoval nejaký vlastný šťastný Ramadán. Politici blahoželajú moslimom k Ramadánu. No a potom je tu jedna perlička v rámci solidarity. Nemecký pastor Wolfgang Sedlmayr prišiel s nápadom nosiť šatky ako hijab, tak ako moslimovia počas bohoslúžieb ako protest proti AfD, alternatíve pre Nemecko, ktorá ponúka alternatívu a reálne vidí situáciu v Nemecku. Takže ja dúfam, že
Janka by mohla nejaký ten hijab v rámci Ramadánu, aby vyjadrila svoj postoj a odpor k neznašanlivým Slovanom a Štúrovcom. No a Vládko zrejme nejaký úterák na hlavu alebo niečo takéto a mali by sa vzájomne zdraviť Ramadán Mubarak alebo Ramadán Karim. Takže je to taká motivácia a inšpirácia pre nich. Dúfam, že to správne pochopia a budú sa podľa toho riadiť, až kým neskončí Ramadán. Dnes sa odvolávala táto matečná, neviem, a teraz rýchlo som sa nepozeral, že či to skončilo, ale vedľajšie to je, a čo nie je vedľajšie, je, že pán Matovič, zase budú títo zolana na nás, do nás džubať, že sme púšťali somariny, ale tak ja sa ospravedlňujem. A však tým robíš PR, veď my máme Matoviča pravidelne. Áno, áno. Ale pustím vám, lebo počúvajte, čo rozpráva v parlamente dnes, teda čo rozprávali pán Matovič. Kolegovia, kolegyne, rád by som sa teraz prihovoril pani ministerke Matečnej, ktorá podľa ústavy by tu mala sedieť, mala by sa zodpovedať parlamentu, lebo parlament kontroluje vládu. Lenže pani ministerka Matečná nemá ani taký chochmec, neviem, či to je po slovensky alebo po trnavsky, že by si tu sadla, vypočula kritiku a reagovala, ale radšej sa zašije, skrýva sa, lebo jednoducho má máslo na hlave. Pani Matečná sa nikdy nemala stať ministerkou pôdohospodárstva. Je to žena, ktorá sa mala rozhodovať, alebo malo sa o nej iba rozhodovať, či bude šiť topánky, či bude strúhať ceruzky, alebo či bude umývať rajóny niekde v Ilave alebo v Leopoldove. A za tým si stojím. Táto žena ako šéfka Slovenského pozemkového fondu umožnila, aby niekoľko miliónov metrov štvorcových lukratívnych pozemkov bolo fiktívne povymienaných, už nabrala odvahu, dúfam, že si sadne, bolo fiktívne povymienaných s ľuďmi ako uplatnenie reštitúcií. A tie pozemky boli ocenené 47 centov, 52 centov, 53 centov, 59 centov. A v skutočnosti v tom momente, kedy ona podpisovala tie zmluvy a oceňovala samozrejme znalcom Slovenského pozemkového fondu a v súlade so zákonom, v tom momente tie pozemky mali hodnotu 20, 30, 50, 100 eur. Keď chcete príklad najbližší, okolo ktorého tí, čo ste z Bratislavy, ktorý poznáte, a tí, čo z Bratislavy nie ste a chodíte po diaľnici smerom hore po D1, tak viete, ak sa ide smerom na Ivánku pri Dunaji. Hneď, ak odbočíte na Ivánku, po starej seneckej ceste sú obrovské pozemky vpravo. 65 hektárov. To je 650 tisíc metrov štvorcových. Čuduj sa svete, zabagateľ za takého 500 000 eur. To je veľká suma samozrejme, ale pri 650 tisíc hektárov, 650 tisíc metrov štvorcových takéhoto pozemku, to je šuvix. Dostáva človek, ktorý to nedávno bol ešte susedom pána Roberta Fica. Nejaký pán Sýkora. Pani Matečná, keď bola s tým konfrontovaná, ako je to možné, že za pozemky, kde bol reštitučný nárok v Hornej Dolnej, zrazu tento človek dostáva akurát tieto pozemky, zlatú sliepku, poklad, perlu Slovenského pozemkového fondu, to znamená všetkých nás, lebo Slovenský pozemkový fond to nie je nejaká fiktívna organizácia, ktorá vlastní pozemky, ktoré zhabala tam nejakým Židom, ktorý sme vyviezli do plynu. To je majetok všetkých nás. Tak pani ministerka Matečná v pohode podpisuje zmluvy, že to je to isté, jednak jednej meter štvorcový tu a v Hornej Dolnej. Extrémne lukratívny pozemok, kde za chvíľku bude logistické centrum. Pozemok, ktorý má hodnotu od 70 do 100 eur meter štvorcový. A si vypočítajte pri 100 eurách meter štvorcový, keď ona to dala a podpísala za 50 centov. To je koľko? To je 200 násobok. Keď som vtedy hovoril, že to kúpil za 500 000 eur, vypočítajte si 200 násobok krát 500 000. Dala mu niečo ako, že za 500 000 však veľa zaplatil, nie? Alebo veľkú hodnotu mal ten reštitučný nárok, ku ktorému on sa dostal, lebo si ho vybavil. Dala mu niečo, áno, v hodnote 500 000. Ale skutočná hodnota tých pozemkov v tom čase, kedy to podpisovala, 200 krát 500 000 je 100 miliónov eur. 100 miliónov eur. Tak toľko. Toľko k pani k jednému z prípadov chaos pani Matečnej. Lebo že ty si sa nenasťahoval k tomu Ficovi, vidíš to. No, ako keby susedco si mohol dostávať. Ale išlo o to, čo hovoril Matovič.
o tých zlodejinách, ktoré tu panujú. Ja len nechápem, že prečo tam zase museli byť Židia, ktorých sme vyviezli do plynu. Čo ten panák, o čom to rozpráva? Hovorí o súčasnom kradnutí sociálnych demokratov, predtým boli komunistami. Hovorí o kradnutí, ktoré páchajú pravičiari, ľavičiari. Čo to má zase so Židmi a s vyvážaním do plynu? Lebo, čo sa im zobralo? Zase to nechápeš. Máš suseda, s ktorým si sa včera stretol a pozdravil som. A keď si ho dnes ráno stretol, tak si mu zase povedal dobrý deň, nie? To musí každokáž. To je, tak vlastne, áno. To je taká, to je, taká tá etiketa moderných byť, politikov. To holokaust sme tam mali, dobre. Nemali sme síce 6 miliónov, ale mali sme slovenských Židov a ešte tam chýbal Putin. No možno ďalej rozprávali, ja neviem. Ale na čo tam vnáša tieto prvky, čím sa to tu oháňa a keď nevie, čo je chochmes, že akého je to pôvodu, tak nech si naštuduje. Nemá toľko slušnosti tá osoba, alebo nemá úctu k parlamentu, takže dobre, má tam chochmes, môže mať aj košer, aj halal, minule chcel mešity stavať, teraz zase spomína Židov, ktorí sa vyvážali a ktorým sme niečo zobrali a podobne. Fajn, tým sa môžeme zaoberať historicky, ale čo to malo čo znamenať v jeho prejave? A už keď tak strašne pátra po spravodlivosti, tak keď tak chce poznať históriu, tak nech sa dopátra aj k tomu, ako sa Židia dostávali k majetkom a aký majetok ovládali, akým čestným spôsobom sa k nemu dostávali, keď je taký spravodlivý, a nech sa nezaoberá plynom, lebo naozaj toho, aj keby neviem čo vedel, toho dehonestuje, čo je to za pajáca, keď tam mieša absolútne nezmysly. Hovorí o matečnej. Hovorí o pozemkoch, o kradnutí v súčasnej liberálnej demokracii, v súčasnom poznovembrovom vývoji. Tak čo tam vyťahuje veci, ktoré s tým absolútne nesúvisia? My sme to zverejnili pred reláciou, ale pustím vám, a trochu vám si to môžete celé pozrieť u nás. Milan Mazurek sa vyjadrol k správe verejnej ochrankyne práv a pani Patakijovej. Tak dáme len aby ste vedeli, o čom tam rozprával. A teraz pozerám, že to je... Vážená pani Patakijová, verejná ochrankyňa práv Slovenskej republike. Ja vám nechcem upierať mnoho dobrého, ktoré ste vykonali počas tohto ani nie roku, počas ktorého pôsobíte na úrade verejného ochrancu práv, ako je napríklad vaša mimoriadna správa o tých absurdne dlhých reštitučných konaniach, ktoré v normálnej demokratickej spoločnosti 21. storočia jednoducho nemajú žiaden význam, alebo aj snaha o ochranu práv seniorov a ľudí, ktorí ten životný osud nemali veľmi jednoduchý. No každopádne vo vašej správe nachádzam toľko neuveriteľných absurdít a vecí, s ktorými sa nielenže nemôžem stotožniť, ale absolútne odporujú úplne základným reálnym vnímaniam tohto sveta pri všetkých ľuďoch, ktorí žijú v prevažných častiach východného a stredného Slovenska, kde je problém s obyvateľmi, o ktorých ste hovorili aj tu pri predkladaní tejto správy. To znamená s obyvateľmi prevažne z asociálnych cigánskych komunít, ale nie len z tých. Prakticky v každej druhej vete týkajúcej sa tejto témy narážate na prácu policajného zboru, ale nie na vedenie policajného zboru, na Kaliňáka napríklad, alebo na Gašpara, ale na radových príslušníkov policajného zboru, ktorí majú tú smolu, že musia zasahovať, riskovať svoje životy a zdravie v oblastiach, ktoré sú plné asociálnych kriminálnikov, ktorí sa jednoducho nevedia zmestiť do kože a páchajú najrôznejšie formy kriminality a neštítia sa dokonca ani len toho, aby týchto policajtov brutálnym spôsobom napadli. No a práve v tejto vašej správe sa neustále opakovane zastávate takýchto kriminálnych živlov na úkor toho, že haníte prácu slušných radových príslušníkov policajného zboru, ktorí sú tu na to, aby chránili slušných ľudí. Ale väčšina príslušníkov, tých radových príslušníkov policajného zboru sú dobrí, slušní chlapi a takouto správou a činmi, ako je táto správa, len napomáhate k tomu, aby títo radoví príslušníci policajného zboru úplne stratili aj tie posledné zvyšky vôle zasahovať voči asociálnym kriminálnikom, aby náhodou neboli zo strany vás, zo strany médií, zo strany mimovládnych organizácií, zo strany politikov, ako je táto SAS alebo Oľano, obviňovaní z rasizmu.
Viete, pani Patakijová, vy si ani len neviete predstaviť, čo musia radoví príslušníci policajného zboru zažívať niekde na východe alebo na strednom Slovensku, kde musia pracovať s takýmito kriminálnymi živlami. Vy si neviete predstaviť, čo je to dávať do poriadku takéhoto opitého kriminálnika, ktorý nerešpektuje vôbec nič, ktorým sa nedá absolútne rozprávať a ktorý nemá problém toho policajta kľudne aj podrezať a k tomu bude mať príležitosť. A... Tak toľko iba a správa. A teda k správe pani Patakijovej. Treba uviesť, to by malo panovať spoločnosti, tento nadhľad na rozdiel od, znovu to poviem, politických prostitútov a mediálnych prestitútiek. To, čo hovoril Matovič o Matečnej, je správne. A dobre, že to povedal a je to opodstatnené. A pretože je z Oľano, to ma vôbec nezaujíma. Išlo o kauzu Matečnú a ide o okradanie nás všetkých. Toto, čo hovoril teraz Mazurek o cigánoch a o policajtoch a o zásahoch, je taktiež zodpovedajúce realite a nezaujíma ma, či je to SNS alebo to nie je. A o tom by to malo byť. Riešme problémy a pomenúvajme ich. Nie, že to povedali SNS, to je nacizmus, to je extrémizmus a podobné nálepky. A toto zase povedal Matovič a to je blázon a to je pozer a exhibicionista politicky. Kašlime na to. Nie, jedno aj druhé je dobre. Keby sa riešil aj jeden, aj druhý problém, vtedy by tá krajina bola slušná a to s tou ombudsmankou, to, čo my stále rozprávame na vlastnej koži a vlastným príkladom, ombudsmanku aj s jej rodinou umiestniť buď do nejakej osady, alebo do priestoru, kde dominujú tieto asociálne živly a dennodenne nech tam žije tá osoba, jej deti tam chodia do škôl a celá jej rodina nech sa pohybuje v tom prostredí. A potom môže tárať nezmysly, ktoré tára. No, ja ešte prečítam jednu správu, toto je vlastne k tej plichtovej Šnidlovi a týmto bolševikom. Poslanec Rajtár sa dnes vyjadril, že Národná kriminálna agentúra, aj to sú tí, čo tam išli k Rostasovi, mala byť pracoviskom pre elitných policajtov, ktorí riešia závažné zločiny a sú pre občanov zárukou neľútostného boja s kriminalitou. Funkcionárom ako Peter Hraško, ktorý stojí na čele NAKA, Bernard Slobodník, ktorý šéfuje finančnej polícii, či Martin Fritz, ktorý má viesť boj proti korupcii, sa však podarilo túto inštitúciu totálne zdiskreditovať. Vynútený odchod prezidenta policajného zboru Tibora Gašpara, ktorého nasleduje viceprezident Ľubomír Ábel, by mal inšpirovať celé vedenie NAKA, aby odišlo z funkcií a najlepšie rovno do civilu. Myslia si predstavitelia SAS. Podľa nich funkcionári NAKA z nej urobili policajnú organizáciu, ktorá stojí na zlej strane, ktorá kryje zločiny na najvyšších miestach a slúži ako nástroj perzekúcie odporcov vlády, osobitne smeru SD. Žiadame ich o bezpodmienečný odchod. Uzavrel Rajtár. Tiež nekecal. Čo máš, Ľubo, ty nové? Ešte jednu takú zaujímavú správu. Európska únia si robila prieskum Eurobarometer s tým, teda, že ako sú ľudia spokojní v Európskej únii s členstvom v EÚ. Vyšiel im pekný výsledok, že vyše 60% ľudí je s členstvom teda spokojných a podporuje ho. Ale vyšli tu aj iné zaujímavé údaje a týka sa to napríklad volieb do Európskeho parlamentu. Keď sme spomínali Taliansko, kde nová vláda antisystémová hovorí, že jediným demokratickým orgánom v rámci EÚ je Európsky parlament, kde sa teda volí a zamedziť tej byrokracii a tej centralizácii, tak je tu jeden údaj, že obyvatelia Európskej únie v tomto prieskume sa vyjadrili, že pozitívnym vývojom je zavedenie výberu tzv. Spitzen kandidátov, teda na čele kandidátky jednotlivých európskych strán, tí, ktorí vyhrajú, z tých by mal byť šéf Európskej komisie. A polovica obyvateľov, teda z tých respondentov Európskej únie, to bol prieskum v 28 krajinách, uviedla, že to je ten fakt, vďaka ktorému by išli k voľbám. Vidíme tu nízku účasť do Európskeho parlamentu, pretože nespájajú sa s ním nejaké nádeje
a naopak, ale dostávajú sa tam všelijakí karieristi, ktorí odhlasujú čokoľvek. A tento systém, že šéfom Európskej komisie by bol ten, koho si vlastne zvolia, kto bude na čele tých kandidátok, svedčí o tom, že ľudia majú záujem, aby sa naozaj reálne a demokraticky riešili veci. Hoci pre mnohých to bude zase len ilúzia. Vieme, akí sú voliči a ako sú schopní voliť. Ale témy, ktoré najviac trápia Európanov pred európskymi voľbami, tie budú budúci rok do Európskeho parlamentu, na prvom mieste bol terorizmus. Veď o tom stále hovoríme, o terorizme. Nie je to, že niekto nosí nejaké tričko, ale kto pácha terorizmus. Z akých oblastí a v rámci akých etník, náboženstva a podobne. Nezamestnanosť, čo je pochopiteľné. Otázky spojené s migráciou, opäť sme pri tom istom probléme, no a potom samozrejme rast hospodárstva. Čiže na toto by sa mali zamerať, či už európske inštitúcie alebo národné vlády, a riešiť tieto veci, ale efektívne, nie demagogicky. No, dobre, dáme si krátku prestávku a potom sa pozrieme teda ku kamarátovi nášho pána prezidenta, k tomu, jak sa volal, bo ten Pietor Porošek. Valcman. Valcman, tak. Vidíš to, neviem na meno. Vlastným menom. Ja neviem, prečo sa ľudia hambia za svoje mená, prečo sa musia premenúvávať, prečo nie sú hrdí ako indiánsky náčelník, alebo príslušník Eskimákov, alebo katalánskeho národa, alebo Tuareg nejaký. Prečo niektorí ľudia si musia... Ja to chápem v showbiznise, aby sa to ľahko teda propagovalo, aby sa to ľahko vyslovovalo. Ale tieto všelijaké politické figurky, čo si oni robia so svojimi menami, to tiež vyvoláva veľký otáznik. Dobre, aby nás nikto zase neobviňoval z toho, že je tu nejaké že porušťujeme alebo ponemčujeme. Peter Tanečník. Áno, pozrieme sa na Petra Tanečník. Vítajte v ďalšej časti dnešnej informačnej vojny, čo si tá chudera uznávaná profesorka musela vypočuť. Nech to radšej vypne, Janka, a poďme sa pozrieť teda do tej Ukrajiny. Lubo, ty si to písal, že uťahovanie slučky, ale uťahujú tú slučku, alebo iba tanečník volá potom, aby sa uťahovala slučka? Oni si uťahujú slučku aj ekonomickú. Sa pozrieme na to, ako to bude ekonomicky súvisieť, keď sa lúčia so spoločenstvom nezávislých štátov. A ďalšiu slučku uťahujú okolo Donecka. Čo to som myslel, Donecko? No oni aj ekonomickú slučku si uťahujú okolo seba, no okrem tej elity, ktorá vládne. A na druhej strane sa vedie vo veľkom vojna. A u nás sa neburcuje proti vojne, keď je vojna proti ruským obyvateľom, tak ako, alebo teda Ukrajincom ruského pôvodu. To sa môže, tam na obetiach nezáleží. A taká kultivovaná krajina ako Ukrajina, ktorá patrí do Európskej únie, patrí do NATO, len Rusi im to kazia, samozrejme, tak nemá problémy ako militantne postupovať bez problémov, vyvolávať konflikty a ešte taktizovať. Dostaneme sa k tomu Minské dohody a tzv. Sivé pásmo neutrálne, odkiaľ strieľajú, odkiaľ používajú rôzne zbrane, ale na vine sú ruskí povstalci. No asi by sa mali vzdať, alebo si všetci ľahnuť a vtedy by to bol nástup teda novej Európy. V súvislosti s Doneckom, vojna zúri na Ukrajine, my nie sme informovaní v správach, že pozor na Ukrajine, čo sa deje pod súčasným vedením. Podarilo sa portálu Strana, v zmysle Strana ako krajina, UA, teda Ukrajina, takýto portál, ktorý mal možnosť komunikovať so svojím zdrojom zo štábu operácie Spojených síl, teda ukrajinskej armády, o tom, aký cieľ majú teraz v týchto bojoch, ktoré sú okolo Donecka a okolo mesta Gorlovky. Rusi hovoria Gorlovka, Ukrajinci Horlivka. Jednoducho ukrajinské síly sa snažia utiahnuť tú slučku okolo Donecka s tým teda, že sa vedú tvrdé boje a s tým, že je to strategické miesto, pretože pokiaľ niekto prevezme kontrolu nad tými vyšinami, ktoré sú okolo Gorlovky, kde sú vlastne také oporné pozície na týchto vyšinách, tak ovláda mesto, pretože odtiaľ môže ostreľovať celé mesto a oni, Ukrajinci, rátajú teda tieto
povedzme, zelené mozgy rátajú s tým, že armáda Doneckej ľudovej republiky sa tým pádom zdá, keď budú mať v rukách Gorlovku a budú takto ostreľovať mesto. No a čože ostreľujú civilistov? Veď to je strategický zámer a to je ospravedlniteľné. Tam nekrváca srdce našich citlivých prestitútov. A okrem toho teda, že keď tú Gorlovku budú mať pod kontrolou, tak spustia ofenzívu proti Debalcevu a potom na Donetsk. No, ukrajinská armáda vlastne, jak si to šikovne oni zdôvodňujú, ukrajinská armáda formálne neporušuje dohody z Minska. Pretože tie výšiny okolo Gorlovky patria do tzv. Sivej zóny. A jeden z týchto armádnych zdrojov uvádza, ako je teda ukrajinské uvažovanie. A my ako Ukrajinci máme plné právo obsadiť túto sivú zónu, pretože takýto postup sa za útok nepovažuje. Takže vlastne sa nebojuje, nestrieľa, nezabíja, pretože to je sivá zóna. Oni si ju obsadia, aby potom mohli spustiť ďalšie akcie, ale vlastne dodržiavajú dohody z Minska. Kritizuje to tu niekto, rozhorčuje sa, Duleba sa rozhorčuje zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, ako sa dajú obchádzať dohody z Minska. Jasné, na vine sú ruskí povstalci. Jeden z ruských analytikov, Alexander Asafov, poukázal na to, že to je taký štandard, táto taktika je štandardom ukrajinskej armády, pretože chcú obsadiť tú sivú zónu, tam priviesť ťažké delostrelectvo a ostreľovať teda oblasti Donecka. Tá situácia sa zhoršila, blíži sa k situácii, ktorá bola v roku 2015. A to zhoršenie spočíva v tom, na juhovýchode Ukrajiny, že Rusi teda otvorili ten most, Krymský most, majú byť aj majstrovstvá sveta vo futbale a tým pádom chcú zamestnávať a vytvárať negatívny obraz o Rusku a vyprovokovať Rusko do nejakého stavu vojny. Napríklad protiteroristická operácia ATO, ako bola nazývaná protiteroristická operácia, už ju preformulovali na vojenskú operáciu a teraz je to operácia zjednotených síl, ktorá má prejsť do štádia operácie proti agresívnej krajine. Jasné, že Rusko je to agresívne. Oni tam zabíjajú vlastné obyvateľstvo, ktoré sa im nepáči etnicky a jazykovo, ale to je vlastne operácia proti agresívnej krajine. S tým teda tak, ako vždy to bolo, keď sú hospodárske a sociálne problémy, ako treba odviesť pozornosť? Vojnou. To vyčítali nacistom títo liberálni písalkovia, že vojnou sa potrebovali zahasiť a odviesť pozornosť obyvateľstva a podobne. A to isté robí Kyjev. Katastrofálna hospodárska, sociálna situácia, kríza na Ukrajine a riešime to vojnou. Takže skutočný dôvod, ten rozklad štátu korupciou, nebude Porošenko priznávať, tanečník, ale on sám teda, ako upozorňuje Asafov, analytik, on si sám zvyšil svoj blahobyt v ostatných rokoch. Jemu pribúda majetoček. Tí ostatní Ukrajinci majú problémy, no ale čo je problémom? No problémom je Rusko. Nie korupcia, nie rozložený štát, nie okrádanie. Takže dôležitá je vojenská akcia. A v skutočnosti, keby naozaj došlo k nejakej vojne, tak aj vojenskí strategovia to posudzujú, neprežili by ani niekoľko hodín vojnu, pokiaľ ide o Kyjev. No ale snažia sa teda tú situáciu zhoršiť, oslovovať svetové spoločenstvo. Vieme, kto je svetové spoločenstvo, kde sedí svetové spoločenstvo, o čom rozhoduje Nulendová, to povedala jasne so svojím pamätným výrokom, čo má Európska únia so sebou urobiť takým sexuálnym výrazom. Takže vieme, kto je svetové spoločenstvo. No a snažia sa za každú cenu obviňovať teda Rusko, s tým, že ten plán by bol aj taký, aby svetové spoločenstvo vlastne zasiahlo a aby došlo k vyčisteniu Luhanskej a Doneckej ľudových republik teda, a tým by nastal mier po ukrajinsky. Tá situácia je v tejto oblasti teraz na tej kontaktnej línii je veľmi vážna, pretože ukrajinská armáda neustále útočí na tú Gorlovku, podaný Horlivku, ktorá je asi 40 km severne od Donecka. A podľa povstalcov z Doneckej ľudovej republiky ukrajinskí vojaci používajú strelivo zakázané medzinárodnými dohodami a takisto prevážajú zbrane, ktoré sú zakázané dohodami z Minska na kontaktnú líniu. Sú tam ďalší mŕtvi,
zostruje sa tá vojenská konfrontácia na východe Ukrajiny. U nás nikto neburcuje, že sa tá situácia zhoršuje. Bojuje sa vlastne po celej línii frontu z okolia Donecka a z predmestia Mariupolu. A ukrajinská verzia je, že proruskí separatisti nasadzujú delostrelectvo a minomety a ukrajinská armáda len odpovedá na útoky povstalcov. Také verzie už poznáme izraelské obranné sily. Takže ukrajinská armáda, oni len odpovedajú. Pred chvíľou sa teda chválil zdroj z operácie, teda z týchto ukrajinských vojenských operácií, prečo chcú dobiť Horlivku a ako chcú obsadiť tie sivé zóny a odtiaľ útočiť a odtiaľ ich dohnať k tomu, aby sa vzdali. No ale počujeme, že to je len reakcia na ruských povstalcov. Takže a sú ostreľované obytné štvrte, kde zomierajú civilisti. S tým teda, že povstalci majú svoju povstaleckú agentúru DAN a vydali také vyhlásenie. Kurátori ukrajinských zločincov z Nemecka a Francúzska nemajú dostatok ľudskosti a morálky, aby prestali zatvárať oči nad otvorenou genocidou a barbarstvom, ktorého sa dopúšťa ukrajinské vedenie, ktoré sa k moci dostalo prevratom. A ukrajinská armáda teda sa snaží obklúčiť Gorlovku, Horlivku a pokračovať v tej likvidácii povstalcov a vlastne ruského obyvateľstva. A slušný západ čuší, pochopiteľne. Pokiaľ ide o ekonomickú situáciu, lebo to je tiež dobrá slučka, ktorú si uťahujú, ale nie tí najbohatší. Dokonca Poliaci sa tomu venovali, Rzecz Pospolita, s tým, že Kyjev neratifikoval listinu spoločenstva nezávislých štátov. A pretrhol zväzky Ukrajiny a spoločenstva nezávislých štátov, totižto tanečník Petro Porošenko prikázal stiahnuť zástupcov Ukrajiny zo všetkých orgánov spoločenstva nezávislých štátov a vyhlásil, Ukrajina ide do Európy. No on tam raz možno ujde z Ukrajiny, ale či celá Ukrajina príde do Európy, alebo ako ju premiestni, to už no, sú zase už, jeho. Už minule som videl v Tesku, už sú jeho cukríky. No, takže Ukrajina ide do Európy a jeho kšeftíky, samozrejme. Takže to, že Kyjev neratifikoval listinu spoločenstva, ale medzi tým doteraz podpísal tisíce dokumentov v rámci dohôd o bezvízovom styku, o migrácii, o humanitárnej spolupráci, o spolupráci vyšetrujúcich orgánov, o vzájomnom uznávaní dokladov a podobne. Ale teraz sa teda odtrhajú a nechcú mať nič spoločné so spoločenstvom nezávislých štátov. Samotná obchodná výmena medzi Ukrajinou a ostatnými krajinami toho postsovietského spoločenstva v lani predstavovala sumu 16 miliard dolárov a väčšina pripadala na Rusko. Takže pokiaľ Ukrajina poruší tieto dohody, tak to napríklad znamená, že viac ako 3 milióny ukrajinských robotníkov nebude môcť pracovať v Rusku a oni si predstavujú, že sa im podarí niečo také, ako napríklad urobilo Gruzínsko, ktoré opustilo spoločenstvo nezávislých štátov, lenže Gruzínsko rešpektuje tieto dohody. A ukrajinskí ekonomovia sami poukazujú na to, že aj v rámci týchto dohôd je najdôležitejšia dohoda o voľnom obchode. Ukončenie tejto zmluvy povedie Ukrajinu k niekoľko miliardovým stratám. A keď sa nadejajú, že si uzatvoria nové obchodné dohody, napríklad s Bieloruskom alebo Kazachstanom, ako poukazuje aj ukrajinský ekonom Alexander Ochrimenko, to nie je otázka jedného dňa. Takže tie straty budú citeľné na ekonomike. No a neviem, či to bude zachraňovať Európska únia alebo svetové spoločenstvo, ktoré čuší k tomu, aká ofenzíva sa spúšťa, ako sa uťahuje slučka, ako sa budú riešiť ekonomické problémy Ukrajiny, lebo tanečník Porošenko ten už vie, že idú do Európy. Tým pádom je to všetko vyriešené. No ale okrem toho, okrem týchto slučiek vojenských a ekonomických, sa zaťahuje slučka aj okolo krku novinárov, ale pochopiteľne tých novinárov, ktorí nezaujímajú sa o nich reportéri bez hraníc, ani tzv. Slušní slovenskí novinári, lebo to sú novinári, ktorí nevyhovujú Ukrajincom. A venoval sa tomu nemecký portál Telepolis a s tým teda, že Západ sa nevenuje tomu, že Ukrajina zatýka zástupcov médií, čím porušuje slobodu tlače a myslenia v krajine, ale keby sa tak stalo v Rusku,
tak sa okamžite zdvihne vlna rozhorčenia. U nás sme tiež svedkom, ako novinárov treba chrániť, ako bojujú za demokraciu, ako majú, sú ohrozovaní negatívnymi výrokmi na ich adresu a preto spoločnosť im má pomôcť. Politici majú prijať adekvátne zákony a majú byť chránení v tom svojom úsilí. Ale kolegovia v Kieve a na Ukrajine ich netrápia. Florian Rötzer je novinár, ktorý píše pre nemecký portál Telepolis s tým, že upozorňuje na prípad rusko-ukrajinského novinára RIA Novosti Kirila Višinského, ktorého na Ukrajine vzali do väzby na základe obvinenia z údajnej velezrady, vlastizrady. Ale nič, novinárska obec ako si na to nepoukazuje. Pretože, ako upozorňuje tento nemecký novinár, Florian Rötzer z Telepolisu, je úžasné, ako západné médiá a organizácie, ako napríklad Reportéri bez hraníc, neberú do úvahy, akým spôsobom Ukrajina doviedla západom organizovaný boj s údajnými fejkovými správami k logickému finále. To logické finále spočíva v tom, že šéf spravodajského portálu RIA Novosti Ukrajina bol zatknutý teda ukrajinskou tajnou službou SBU, pretože údajne šíril podvratné správy a snažil sa zamaskovať financovanie z Ruska. No to by u nás museli mnohí sedieť, pretože šíria podvratné správy a sú financovaní z rôznych zdrojov. A spolu s týmto obvinením nebol oficiálne zaregistrovaný na Ukrajine portál RIA Novosti Ukrajine a sám Višinský, ktorý má aj ukrajinské, aj ruské občianstvo od roku 2015, je obvinený, že podporoval činnosť ľudových republik v Donbase a keď pokrýval situáciu na Kryme v 2014, tak pokrýval túto, alebo informoval o týchto udalostiach z podvratných pozícií. Čiže vyslovene politické stanoviska o tom, ako máte informovať o Kryme, ak neinformuje novinár v duchu Kieva, tak to sú podvratné pozície. No čo by sme u nás museli robiť s novinármi, alebo ako pristupovať, ktorí podrývajú akékoľvek pozície národné či štátne. Nemecký novinár v tejto súvislosti ponúkol takú predstavu, aký rev by sa spustil na západe, keby bol v Rusku daný do väzby novinár cudzej spravodajskej agentúry, obvinili ho z velezrady a s tým teda, že písal v prospech NATO alebo v prospech kievskej vlády a väčšina médií by sa ho určite zastávala a uvádza. To, čo sa kritizuje v Rusku, izolácia opozície, izolácia slobody médií, slobody prejavu, v takomto prípade, pokiaľ ide o Ukrajinu, nepadne ani slovo. Napriek tomu, hoci my o tom nepočujeme, platforma Rady Európy, ktorá je zodpovedná za ochranu novinárov, kritizovala zadržanie tohto novinára, dokonca odovzdala posolstvo Európskej federácii novinárov a Medzinárodnej federácii novinárov a poukázala na tie následky, ktoré nielen v prípade tohto jedného novinára, ale pokiaľ ide o zatýkanie novinárov na Ukrajine. A s tým teda, že tá sloboda tlače je obmedzovaná, že sú prehľadávané kancelárie ruských médií v Kieve, sú zadržiavaní novinári a sú útoky na domovy novinárov. Vidíme nejakú solidaritu, chodí niekto z Reportérov bez hraníc do Kieva a upozorňuje na tieto veci. No, prečo asi nie? A v prípade, že aj šéf spravodajského portálu dostával tieto finančné prostriedky z Ruska a distribuuje správy na sociálnych sieťach proti Kievu, podľa americkej doktriny voľného toku informácií a slobody tlače nie je dôvod, aby bol vzatý do väzby. Veď vieme, novinári, aké informačné zdroje, odkiaľ sú platené, za akých peňazí. No ale to neznamená, že majú ísť do väzenia. Jednoducho si povieme, no tak týmto ľuďom nedôverujem, pretože viem, že sú platení z takýchto zdrojov, viem, že šíria takú a takú propagandu. Ale na Ukrajine to riešia teda v rámci slobody prejavu takto. A tieto opatrenia sú vlastne určitým spôsobom cenzúry a obťažovania každého, kto kritizuje vládu. Ale ako poukazuje nemecký novinár, Ukrajina nie je v tom sama. Priekopníkom v tejto oblasti je Turecko, ktoré jasne ukázalo, ako sa prechádza k autoritárskym štruktúram a násilu. Lebo mne sa zdá, že teraz toto
potajme, podvedome, na inej úrovni podsúvaš poslucháčom, že Kiska je hlupák. Alebo to nie, ale to, že obdivuje Porošenka, obdivuje Erdoána, snaží sa s nimi mať priateľské vzťahy a vidí všade inde, vidí diktátorov a tých, ktorí porušujú práva, na tom asi niečo bude. S tým teda, že ešte k tej situácii s novinármi, generálna prokuratúrka Ukrajiny nazýva RIA Novosti Ukrajina ruskou protiukrajinskou štruktúrou, ktorá vedie dezinformačnú vojnu s dobre platenými protiukrajinskými výpadmi. Tak dosaďme si tam dezinformačnú vojnu, dajme protislovenské výpady, protislovenská štruktúra. Tak v takomto duchu tam by sme mohli písať o väčšine našich mainstreamových zdrojov, tých, čo najviac bojujú za demokraciu. Takže novinár ako taký, len preto, že podáva informácie iné, ako vyhovuje vláde alebo oficiálnej propagande, je obvinený z podvratnej činnosti. A s tým, že šíri skreslené informácie, podkopáva zvrchovanosť, územnú celistvosť a nedotknuteľnosť Ukrajiny, jej štátnu a informačnú bezpečnosť. No, tak to u nás, keby sme takto pokračovali ukrajinsky, čo by sa malo Kiskovi, teda Butorovej babke, páčiť, tak tí jeho najobľúbenejší novinári by museli byť tiež obvinení z podvratnej činnosti. A nehovoriac o tom, že na Ukrajine sú zakázané mnohé ruské televízne kanály, sociálne siete, a kritizovala to aj Organizácia pre ľudské práva Human Rights Watch. Ale od našej novinárskej obce o týchto veciach nepočujeme. Ďalšia taká zaujímavosť v rámci Ukrajiny spomínaná, ale tam vidíte tú politickú kultúru, keď sa v ukrajinskom parlamente vyzýva, aby bol zničený Krymský most. Je to Krymský most cez Kerčskú úžinu, ktorý bol teraz postavený, po ktorom slávnostne Putin teda prešiel kamiónom, ktorý spája teda Krym a Rusko. A jeden z poslancov, poslanec Igor Mosíčuk, ten tvrdil, že vo verejnom vysielaní na televíznom kanáli 112 Ukrajina, že treba zničiť tento most, že je to nepriateľská štruktúra, že spája okupované územie s pevninou agresora, a pri oslobodzovaní Krymu treba tento strategický objekt zničiť. Čo normálne militantná retorika. To je volanie po terorizme. Toto urobil kto? Washington Times urobil, alebo Washington Examiner. Áno, Washington Examiner, presne. Že, a to odráža nálady, ale nie len ukrajinských ultranacionalistov alebo šovinistov, ale väčšiny v ukrajinskom parlamente, tak ako uvažuje Mosejčuk. A s tým teda, že Washington Examiner, to bol teda novinár Tom Rogan, ktorý napísal, že Krymský most je urážkou Ukrajiny ako národa, treba proti nemu viesť letecký úder. Navzdory možným odvetným opatreniam, no Rusi by sa na to asi pozerali a zase by boli agresor. A potom neskôr dodal, že pri údere by nemal byť nikto zranený. Ale inak neľutuje nič, čo napísal tento Tom Rogan v The Washington Examiner. Tieto výzvy na stupňovanie napätia, na stupňovanie vojny a vlastne vyprovokovanie nejakej protireakcie svedčia o tom, aká je ukrajinská politika, aká je nálada v ukrajinskom parlamente. Ale naši prestitúti, ktorí hovoria o slušnosti, sú schopní podporovať týchto ľudí v tomto úsilí. A na záver jedna úvaha, ktorú sme už spomínali, ale treba si ju pripomenúť. Daily Telegraph a ich komentátor Christopher Booker, ktorý odvážne napísal, že ukrajinská kríza bola spustená samotným Západom. Podľa neho jediným, kto správne pochopil udalosti na Ukrajine v roku 2014, bol bývalý britský veľvyslanec v Rusku Tony Blinken, podľa ktorého príčinou nepokojov na Ukrajine bolo želanie Západu vidieť Ukrajinu, ako uvádza, historickú kolisku ruskej národnej identity, Kievská Rus, ale Západ si želali ich vidieť v Európskej únii a v NATO. To naštartovalo krízu. A potom sú už ďalšie kroky, ako uvádza Booker z The Daily Telegraph. Kríza nastala po prevrate, pretože prišla odpoveď rusky hovoriacich obyvateľov východnej Ukrajiny a Krymu, čo bolo úplne predvídateľné.
boli pripravení voliť a bojovať za to, aby neboli ovládaní Bruselom, ale chcú byť ovládaní Moskvou. A na záver teda Christopher Booker píše výstižnú myšlienku. Západ je neschopný s tým niečo urobiť a môže publikovať iba rozhorčené výkriky protestov proti nevyhnutným dôsledkom svojich vlastných činov. Na tom sú podpísaní na tej vojne. No a také babky, ako je u nás, Butorová babka, sa budú ešte tváriť, že to je nejaká progresívna politika takto pristupovať k situácii na Ukrajine a bratričkovať sa s Waltzmanom, ktorý tvrdí, že Ukrajina už ide do Európy. Dáme si prestávku a zahráme si ukrajinsku teda. Ke dnešnej informačnej vojny a celá kauza okolo Skripalovcov sa dnes celkom rozhojdala, lebo už teraz samotní Rusi do toho začali spochybňovať vôbec Skripalovej vyjadrenia, že tvrdia Rusi, že Briti nedodržiavajú Viedenskú konvenciu. Čo sa deje, Ľubo? Teraz sú v médiách vyjadrenia Julie Skripalovej včera, ako sa vyjadrila, potom ako ožila, pretože tí, ktorí mali zomrieť alebo sa stať invalidmi, tak žijú, ozývajú sa, dejú sa zázraky, pretože keď je niekto zasiahnutý novičokom, tak podľa jedného ruského odborníka, ktorým sa Západ oháňal, má zomrieť alebo byť trvalo invalidne postihnutý. Nie. Nedejú sa zázraky, ide skôr o to, že je to propaganda a zrejme ďalšia deravá oficiálna verzia. Ruské veľvyslanectvo v Londýne si žiada teraz prístup Julii Skripalovej, dcera dvojitého agenta, ruského agenta Sergeja Skripala, keď oni boli v marci spolu otcom pri otravený jedom na juhu Anglicka. A ruskí diplomati chcú zistiť, či Skripalovú britská strana nezadržuje proti jej vôli. Ona sa teraz nachádza na utajovanom mieste. Včera poprvýkrát do útoku verejne prehovorila. Agentúre Reuters sa vyjadrila, že prešla teda liečbou bolestivou, ale že chce sa teraz starať o svojho otca a následne by sa rada vrátila do Ruska. Ale pomoc ruského veľvyslanectva odmietla. Rusi sú presvedčení, že hovorila pod nátlakom a čítala dopredu pripravený pôvodne anglický text. Jej otec, 66-ročný Skripal, bol odsúdený v Rusku za špionáž pre Britániu a keď ho navštívila teda dcera, 33-ročná, tak ich našli otravených v anglickom Salisbury. A podľa britských vyšetrovateľov všetko nasvedčuje tomu, že za útokom je Moskva. Ale Rusko to samozrejme poprelo. A ako sa vyjadrila Julia Skripalová v tomto najnovšom vyhlásení, prišla do Británie, aby navštívila svojho otca, čo robila pravidelne v minulosti, ale prebrala sa po 20 dňoch z komy a len videla správy o tom, že boli obidvaja otrávení. Ich našli teda bezvládne ležiacich na lavičke v Salisbury v marci. A Skripalová bola prepustená z nemocnice už 9. apríla, zázrak, nezomreli, a jej otec bol minulý piatok. S tým teda, že hovorila Reuters, ako sa pomaly uzdravovala. A momentálne je teda pod policajnou ochranou na utajovanom mieste v Londýne. V tom vyhlásení, čo Rusi tvrdia, že to bolo dopredu pripravené a čítané, povedala, že chcela by som zopakovať niečo, čo som uviedla už predtým, že nikto nehovorí za mňa a môjho otca, okrem nás samotných. No, aféra Skripal, vieme, ten prípad otravy bývalého agenta jeho dcery, to vyvolalo veľkú diplomatickú roztržku. Británia obvinila Rusko s tým, že použili na Skripalovcov nervovo-paralytickú látku novičok, ktorá bola vyvinutá v bývalom sovietskom zväze. Moskva však akúkoľvek zodpovednosť odmieta. Ale keď sa pozrieme na túto kauzu, pomaly ako keby mizla z tých svetových médií a jeden je prepustený z nemocnice, druhá obeť je prepustená z nemocnice, no a všetci teda očakávali tie autentické výpovede otca a dcery a to by malo byť teda všade v médiách, no dcera vydala to vyhlásenie, ktoré Rusi spochybňujú a obidvaja Skripalovci sú pod zamienkou bezpečnosti držaní v nejakej izolácii. Ale Briti neporušujú tým medzinárodné právo, pretože keby im odmietli styk s materskou ambasádou, vtedy áno. Ale keď dotyčné osoby
požiadajú, že nechcú mať kontakt s materskou ambasádou a Skripalovci to tak teraz urobili. V tom vyhlásení je, že ona odmieta pomoc ruskej ambasády, hoci sa chce potom vrátiť do Ruska. Tak ono formálne je to, že neporušujú medzinárodné právo, lebo Skripalovci nechcú komunikovať s ruskou ambasádou a nemajú záujem, aby im pomáhali. BBC uviedla jedno vyjadrenie Skripalovho priateľa Vladimíra Timoškova, ktorý tvrdil, že Skripal písal prezidentovi Vladimirovi Putinovi, aby mu dovolil vrátiť sa domov. Oficiálne to Kreml poprel, že žiaden taký list teda nebol, ani takáto reakcia. Ale sú tu rôzne úvahy, že keby Rusi s tým súhlasili, tak možno, že Skripal je ešte viac ohrozený. Pretože kto vie, ako by reagovali Briti. To by mohlo byť pre neho ešte väčšie nebezpečenstvo. A opäť poukazujú aj na to, hlavne alternatívne médiá, že aj otec, aj dcera Skripalovi sú nielen živí, ale nie sú ani invalidní. Takže čo teraz? Toto ja musím do toho zasiahnuť a všetci, čo Slováci sa sťažujú stále, že v Británii NHS, že to je hrozné, celá tá zdravotná starostlivosť. Tu máte dôkaz toho, že nie. Úžasné zdravotníctvo. Presne tak. Po novičoku sa zomiera, alebo je človek invalidný. Áno, boli otravení, prekonali to, sú živí, nie sú invalidní, takže bol v Salisbury použitý novičok, alebo nebol. Totižto s odvolaním sa na jedného z vynálezcov novičoku, to, čo som spomínal, to je bývalý sovietský vojenský chemik Mir Zajanov, ktorý od 92. žije v Spojených štátoch, ten tvrdil, že novičokom otravené osoby najskôr neprežijú a pokiaľ áno, budú z nich ťažkí invalidi. A že na zabitie 500 osôb stačia iba 2 gramy tohto jedu. No ale Skripalovci, ako hovoríš, bude zázračná zdravotnícka starostlivosť Británie, alebo oni sú nejakým zázrakom. S tým vlastne, že pokiaľ sa pátra po tomto novičoku v Spojených štátoch, bolo o novičoku už dávno a mnoho publikovaného. Dokonca aj vzorce boli. A v Českej republike bola informácia o testovaní látky zo skupiny novičokov, čo tých nových nervoparalytických látok, bola v chemických listoch zverejnená pred 9 rokmi. A zverejnená bola v roku 2011. A citovali pritom americké pramene. Takže kauza novičok, o čo teda vlastne ide? Okamžite, keď Briti teda oznámili, že oni vedia, že to je novičok a je to z Ruska, okamžite boli solidárne akcie a hneď sa všetci pridávali, spojenci, ako treba Rusko potrestať. A to bol tiež svojím spôsobom asi ako keby nejaký test, nakoľko budú koaliční partneri absolútne veriť britskej verzii. A pokiaľ ide o tento zdroj, nemecká spravodajská služba BND na začiatku 90. rokov mala od jedného z tvorcov vzorku tejto nervovo-paralytickej látky novičok. Tá vzorka bola odoslaná do laboratória vo Švédsku na analýzu a v dôsledku toho sa nemeckej rozviedke podarilo získať iba vzorec novičoku. A tieto informácie malo Nemecko odovzdať partnerom v NATO. Takže to britské obvinenie proti Rusku, že len Rusi mohli vyrobiť túto smrteľnú látku, ktorá mala byť použitá na Skripalovcov, nezodpovedá realite. A švédska vláda sa nevyjadruje k týmto informáciám. Die Zeit patrali po týchto informáciách. Švédska vláda sa nevyjadrila a nemecká vláda sa odmietla k tomu vyjadriť, ako to bolo v 90. rokoch. Ako to bolo z BND, komu sa odovzdávali tieto informácie, ktorým partnerom v NATO. Takže britské spravodajské agentúry naďalej teda tvrdia, že nervovú paralytickú látku novičok, ktorá bola použitá na otcovi a dcere, jednoznačne museli použiť Rusi a najvyšší predstavitelia, pamätáme si, keď začala tá aféra, aj premiérka Theresa Mayová, aj šéf diplomacie Boris Johnson, vtedy obvinili Rusko a tvrdili s najväčšou pravdepodobnosťou to uskutočnilo Rusko. Ale
nie je potvrdené, že novičok vyrábalo iba Rusko. Pretože, ako sa ukazuje, tú možnosť syntetizovať túto látku malo niekoľko krajín NATO. Rusko dokonca v minulosti označilo Českú republiku, že je jednou z krajín, možných krajín pôvodu tejto látky novičok. A prezident Zeman v tejto súvislosti povedal tajné služby, aby po pôvode novičoku pátrali v Českej republike. A potom vyhlásil v televízii Barrandov, český prezident, záver je, že u nás bol vyrábaný a testovaný novičok, aj keď v malom množstve, a potom bol zničený. Vieme kedy a vieme, kde to bolo. Takže na to reagovali okamžite Rusi a hovorkyňa ruskej diplomácie Maria Zacharovová. Tá sa vyjadrila, že teraz by malo na to vysvetliť, prečo tajilo informácie o tejto látke novičok, ktorú mali aj v Českej republike. S tým teda, že poukázala na vyjadrenie českého prezidenta Miloša Zemana o výrobe novičoku, hoci len v malom množstve, a verí teda Zacharovová, ako sa vyjadrila, že pravda o výrobe či výskytu novičoku aj v ďalších štátoch aliancie skôr či neskôr vyjde najavo. Ako to zdôraznila, sú tam také rozpory, ktorým sa ľudovo hovorí klamstvo. Ďalšia otázka, ktorá vyvstala, kto kontroloval zničenie novičoku v Českej republike, o ktorom hovoril prezident Miloš Zeman. A potom je v súvislosti s týmto prípadom zaujímavá úvaha Craiga Mariho. On sa vyjadril pre ešte v marci 2018 pre server The Truth Seeker. To je bývalý britský veľvyslanec. S tým teda reagoval na to, že Mayová a celé to vedenie vznesli obvinenie, že tieto nové nervoparalytické látky bolo možné vyrobiť len v istých vojenských zariadeniach. Ale ako tvrdí britský diplomat Craig Murray, to nie je pravda. Pokiaľ niekto chcel tento novičok teda pripraviť, možno ho vyrobiť na zariadení akéhokoľvek komerčného chemického laboratória. Jediným skutočným dôkazom existencie novičokov bola výpoveď tohto bývalého sovietského vedca Mirzajanova. A Mirzajanov o tomto napísal. Je treba mať na pamäti, že chemické komponenty či prekurzory A232, čo je verzia novičok 5, sú bežnými organofosfátmi, ktoré možno vyrobiť v komerčných chemických laboratóriách, vyrábajúcich také produkty ako hnojiva a pesticídy. Zaujímavé. Prečo by to mohli vyrobiť len Rusi, keď vidíme, že to niekde kolovalo, boli viaceré vzorky, sú známe vzorce, dá sa to vyrobiť nielen vo vojenskom laboratóriu. A Craig Murray pokračuje ďalej, je vedecky nemožné, aby zariadenie v Portendowne bolo schopné urobiť test na ruské novičoky, pokiaľ nikdy nevlastnilo ruské vzorky, aby ich mohlo porovnať. Takže môžu analyzovať tú vzorku, ktorá zodpovedá Mirzajanovomu vzorcu, ako to on navrhol, ale ten ho zverejnil skoro pred 20 rokmi. Takže to nie je tu dôkaz, že to mohlo pochádzať len z Ruska. Takže pokiaľ ho môže Portendown syntetizovať, tú vzorku, tak to môže aj niekto iný, nie len Rusi. A on ako veľvyslanec, ktorý pôsobil v Uzbekistane, viedol, že ten program Novičok bol programom v Sovietskom zväze a v Nukuse, v súčasnom Uzbekistane. A zariadenie na výrobu týchto chemických zbraní v Nukuse bolo demontované, zabezpečené a všetky zásoby boli zničené. A zariadenie bolo odvezené americkou vládou. Vtedy, keď bol Craig Murray veľvyslancom britským v Uzbekistane. No a tejto verzie sa chytil teda aj Paul Craig Roberts, predstavovali sme ho mnohokrát, ktorý poukázal na to, že tento bývalý britský veľvyslanec Craig Murray je skutočne informovaným a dôveryhodným človekom, ktorý britskú premiérku aj celú jej vládu prichytil pri neuveriteľnom klamstve. Ale tým, že vlastne plyn novičok môže vyrobiť každé slušnejšie chemické laboratórium, tak rozmýšľali,
ako vec naformulovať, aby sa nedalo by sa teda tvrdiť, že otravil ho ruský plyn, ale aby to tak správne verejnosť pochopila. No a napokon bol naformulovaný taký kompromisný termín typ vyvinutý Rusmi, aby aj spojencom teda odkázali, tak ako jednotne Spojených štátov vo Francúzsku a v Nemecku a vôbec celom svete, aby bola evidentná vina Ruska na otrávení Skripala a jeho dcery. Takže už tie formulácie pravdepodobne typ vyvinutý Rusmi a tá jednoznačnosť, ktorá bola hneď ako v prvých chvíľach, vieme ako Británia, okamžite to hneď vedeli, analyzovali, vedeli, že to musí byť. Áno, na jednej strane Rusi, alebo ešte teda v Sovietskom zväze, používali tie metódy, že likvidovali agentov v zahraničí, alebo tí agenti zomreli a nedalo sa to jednoznačne dokázať a používali sa tieto metódy. Ale v súvislosti so Skripalom a jeho dcérou, ako vidieť, tak ako to častokrát býva, tie oficiálne teórie sú tak deravé, že vyvolávajú pochybnosti a najlepšie sú na tom títo nielen naši prestitúti, ale aj svetoví, ktorí si vôbec nekladú otázky, ktorým je to úplne jasné, že tak keď sú obvinení Rusi, tak to musia byť jednoznačne Rusi. A namiesto toho, aby hľadali odpovede, tak je do tej svojej dajú akýkoľvek argument, ale tých argumentov a otázok je množstvo, ktoré zapadajú do ich výkladu. A toto je tragédia nielen slovenskej žurnalistiky, že sa vytvorí určitá verzia a do nej sa dosadzujú jednotlivé fakty alebo určité dôkazy a selektujú sa tak, aby tá verzia bola správna. Nie, že pátrame, je naozaj tá verzia správna, je dôveryhodná, pretože to povedali Briti, pretože Briti sú spojenci a sme v NATO a teraz vedieme hybridné vojny s Ruskom, tak za každú cenu to musí byť pravda. To súvisí s tým prístupom, ako sme aj na začiatku, keď sme hovorili o domácich správach, keď to hovorí niekto z Oľano, keď to hovorí niekto z SNS, je to tak, alebo to tak nie je. To nás nemusí zaujímať, že či to tvrdia Rusi alebo Briti, ale hľadajme tie odpovede a v prípade tohto novičoku vidieť, že tu je množstvo možností, že to mohol vyrobiť ktokoľvek. Ktokoľvek iný, okrem Rusov. Aj Rusi to mohli vyrobiť, samozrejme. Ale aj ktokoľvek iný. Kde sú tie jednoznačné dôkazy? Takže to selektovanie zdrojov, že tomuto zdroju absolútne verím, lebo je z Británie, ale ruským už neverím, bez ohľadu na to, aby sa pátralo ďalej. Opäť to dám do určitých súvislostí. Novinár, ktorý veril v určitú verziu a ešte sa na nej aj podieľal, zase hovorím o prípade Cervanova, počase zistí, že to tak nemuselo byť. A snaží sa v tom pátrať ďalej a ponúkne inú verziu. A nie, že povie si, budem ticho, lebo ja sa potom zdiskreditujem, že vlastne vtedy som hovoril to. No ale máme tu krásnu myšlienku, ktorú šíri Buturová babka, že len hlupák demení názory. Tomu sme sa už často venovali, ten princíp, prečo zmeniť názor. To je dôležité, prečo ten názor mením, pokiaľ sa dozviem nové fakty, nové skutočnosti, o ktorých som nevedel, po ktorých som nepátral, alebo nemal som k ním prístup a automaticky som ich odsudzoval ako nepodstatné, pretože sú z iného tábora alebo zo zdroja, ktorému ja automaticky nedôverujem. Tak mám právo zmeniť názor. Ale pokiaľ mením názor, lebo teraz je to momentálne výhodné, ja budem mať z toho výhody, poslúžim tým niekomu. No a to je vlastne celá história, aj celá žurnalistika. No a potom sa čudujeme, že ľudia nedôverujú, buď sú pasívni, že vôbec nič nesledujú, lebo si povedia, to je jedno, klamu má jedný, druhý. Nebudem sa tomu vôbec venovať, lebo je to zavádzajúce. Ale ochudobňujú svoj obzor a myslia si teda, že si môžu žiť vo svojej bubline, ale nebudú, pretože všetko toto má. Lebo my možno to konšpiruješ trošku, lebo poslucháč nám to poslal vysvetlenie s tým Skripalom. Áno. Píše, že chlapci, vy ste vôbec nepochopili, Skripal je uvedomelý a zocelený sovietský človek, ktorého len tak nejaký smrteľne jedovatý novičok nezlomí. Možno jeho starý otec bol Alexej Petrojevič Meresiev, neviem. Áno, aj takto sa to dá vnímať. Opäť mi to pripomína tú českú komédiu Vestičko a Šedisková, keď jeden z tých pracovníkov na poli ho prejde kombajn a teraz on to prežije a nemá žiadne problémy a ten lekár ho skúma a on je úplne v poriadku. Kombajn nad ním prejde a on je úplne v poriadku. A potom mu tam postavia sochu a hovoria, pozrite sa, akých máme zocelených ľudí.
Tak možno je to prípad aj Skripala. Naopak, asi by mali v Rusku postaviť sochu Skripalovi, že pozrite sa, hoci bol to dvojitý agent, no tak najprv pracoval pre Rusko, potom pracoval pre Západ, ale zrejme ho ten sovietský systém tak zocelil, že ani novičok mu nemôže ubližiť. Alebo to zbabrali Briti, že nedotiahli to do konca, pretože nastali tieto otázky. Mali to, no ale to už sme na úrovni konšpirácií. No však on mohol pracovať pre Rusov a potom akože pracovať pre Britov a stále pracovať pre Rusov, aj taká možnosť samozrejme existuje. Dáme si krátku prestávku a potom sa pustíme do telefonátov. Vítam vás v poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, dáme šancu telefonátom a mailom. Už máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pani Jano je tu. Nech sa páči. No, pani, ja by som chcel nejakým spôsobom skoncipovať nejakú žalobu na pani Janku Plichtíkovú. Plichtová, to bola Plichtová. Ja viem, ja som na vás skomolil. Keď už Jana, tak Janka, keď už Plichtová, tak aj Plichtíková. Ona mi spôsobila v mojom živote dve ťažké traumy. Jedna bola, ja som mal vtedy asi 12 rokov a vtedy ten film išiel a ona tam hrala takú erotickú scénu nejakú. Mňa to strašne vzrušilo a dnes spätne, keď sa na to pozerám z iného pohľadu, z iného uhla, tak ja to považujem za mravné ohrozenie mládeže. Ale to nebola jej vina, to je vina vašich rodičov. Rozumiete? Nemali vás nechať pozerať také filmy. Ja som deti nenechal pozerať porno. Ono to nebolo porno, to bola milostná scéna, by som vedel. Ani ne, že erotická, ale milostná, ale že keď má človek 12 rokov, tak ho to zobere až do nepríčetna niekedy. No, a ale, tá druhá vec? Ono to ne... No tá druhá vec je, že keď sa na ňu pozerám dnes na internete, na jej súčasné obrázky, tak ja som sa stal impotentný a moja stará sa rozhodla, že ma opustí. No a nakoľko som v produktívnom veku, ono by sa to dalo považovať za genocídu. A naše hospodárstvo tiež tým utrpí. Takže neviem, či mám osloviť priamo Sivka, alebo čo ja viem, Čižnár, alebo na koho sa mám obrátiť. No, ja podľa mňa Sivko impotenciu rieši úplne s prehľadom. Ďakujeme veľmi pekne. Ja jednu vec, než budete volať ešte, prosím vás, jednu správu sme Ľubo dnes neokomentovali. A to je, z podrobnej analýzy videosnímok vyplýva, že raketa Buk, ktorá zostrelila pre 4 rokmi malajzijské lietadlo, pochádza z armádnej jednotky v Rusku. Informovala o tom dnes agentúra AP s odvolaním sa na medzinárodný tím vyšetrovateľov. Wilbert Paulissen z holandskej polície uviedol, že raketa bola z ruskej 53. brigády protivzdušnej obrany zo základňou v meste Kursk. Paulissen sa tak vyjadril pri informovaní o predbežných výsledkoch dlhodobého vyšetrovania zostrelenia letu MH17. Rusko vždy popieralo účasť na zostrelení tohto lietadla, pripomína AP. A potom článok je u nás, potom môžete si prečítať, ako sa na to pozerajú teda z ruskej strany. Čo robíš na to, Ľubo? Z Kurska. To je tiež nekonečná kauza, kde sa dokazuje čosi a každá strana má svoju verziu. A opäť, kde sú tie jednoznačné dôkazy? Ja si myslím, že sú tie emotívne tábory, ktorí neuveria nič Západu a zase tí, ktorí neuveria nič Rusku. A ako to naozaj bolo? To by sme mali vedieť. Ale v takýchto prípadoch je ťažko, podľa mňa, jednoznačne, pretože každý tam hrá svoju hru. Ja potom ešte prečítam to ruské vyjadrenie a zatiaľ dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Pozdravujem vás v štúdiu. Ja sa tiež musím pripojiť tým traumatizovaným, lebo som pravidelný prispievateľ pre Infovojnu a vy furt nevravíte, čo Panák povedal a Panák povedal. Ja som nič nepovedal, ale peniaze posielam. Ďakujeme, pán Panák. Majte sa pekne. Majte sa krásne. Dobre. Nechceli sme ubližiť, to bolo nechtiac. A
K tomu ešte vlastne k tej kauze s tým lietadlom. Vždy je tá zásadná otázka, komu to najviac prospelo? Čo z toho mohli mať ruskí povstalci alebo Rusko? To predsa najviac vyhovovalo Ukrajincom. Na druhej strane môžu byť možnosti, tam sa bojuje. Takže takisto strieľa jedna druhá strana. Ale tá prvá vec, ktorá bola na tom zaujímavá, prečo ukrajinskí dispečeri navádzali lietadlo tam, kde sa strieľa a bojuje? To je otázka. Tú otázku som ja použil hneď, keď sa to stalo. Dáme. Lebo môžeme pripustiť, dobre, nebuďme fanatici, že to mohli byť aj ruskí povstalci, hypoteticky, takisto ako Ukrajinci. Ale zásadná vec, prečo tam civilné lietadlo lieta, kde sa strieľa? No. Pričom bola iná trasa, to nebolo, že žiadna iná možnosť nebola a zrazu počas toho letu vypukla občianska vojna a tam sa bojuje a strieľa. Tá situácia bola úplne iná. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer. Salam aleikum, dobrý večer páni, Spojené nemecké emiráty. Aleikum salam. No. Takže také malé upresnenie. Počkajte, vy keď ste v tom Nemecku papali ste dnes, pili ste, fajčili ste, alebo to by ste nemali? Jej, a jak? Však ja som sa dnes dočítal od nejakého nemeckého novinára, že Ramadán je dlhšia tradícia v Nemecku ako Oktoberfest. Že to je nemecká tradícia. No to môže byť, oni tu hneď, ja neviem, kedy začal Oktoberfest, ale hneď po vojne ich tu nasačkovali z Turecka 100 000, takže tam není problém. Ale ja som umiernený muslim, takže ja som si mohol dať všetko, aj alkohol. Takže, páni, trošku som sa pozrel aj na ten výpis, tak len tak pre zaujímavosť. Nemci majú údajne tank Leopard 2, 244 kusov, z toho je 104 schopných nasadenia. Ponoriek majú 6, z toho je 1 schopná nasadenia. Bojové lietadlá stíhačky Tornado majú 93, z toho je 26 schopných nasadenia a tak ďalej. No a čo je s tými ponorkami, ako nechcú sa potopiť, alebo čo majú za problém? Neviem. Tak došla im baterka, predpokladám. No je to všetko v dezolátnom stave a rozlezení sú kde kade v nemecké jednotky, hej, po Afrike a kde kade, hej, a naša Uršula priblblad robí sex semináre pre vojakov a podobné hluposti, len sa nestará o to, čo majú, takže Nemci nie sú schopní vlastnej obrany, hej. Ďalšia vec, AFT má 30. júna nejaký seminár alebo čo tam nejakú schôdzu v Augsburgu a Antifa už vydala brožúrky pre turistické brožúrky, kde je presne napísané, kde budú mať jakú trasu, kadiaľ pôjdu, ako hádzať kamene, ako podpalovať pneumatiky a tak ďalej, jak im znepríjemňovať život a kde budú ubytovaní a čo vrešťať, aké pokriky. Takže je to veľce zaujímavé. No a ukončím to takou perličkou, aby ste vedeli, aké hoveda tuda sú v politike. Tak to je klus vysokoškolský profesor celého vesmíru proti tomu. Karin Göring-Eckert, to je šéfka zelených, ktorá vyhlásila, to sú také staršie citáty, ale pre zaujímavosť, vyhlásila, že hranice by sa vôbec nemali zatvárať, mali by sa komplet zrušiť, lebo že ona vie, čo je to byť zavretá, lebo ona pochádza z bývalého DDR. Takže takéto hoveda sedia v parlamente. No, odliadnem do toho, že sú tam ďalší experti, hej, ktorí vreštia, alebo podobný výrok ako že najlepšia obrana proti terorizmu je táto práve multikulty. No, takže no dobre, ďakujeme. No podľahnúť a nechať sa zmagoriť. Ja dočítam teda, alebo prečítam to ruské vyhlásenie. Oboznámili sme sa s vyhláseniami, ktoré na dnešnej tlačovej konferencii učinili predstavitelia medzinárodného vyšetrovacieho týmu o vyšetrovaní pádu malajzijského Boeingu MH17 na Ukrajine zo dňa 17. júla 2014.
Rusko-ukrajinskú hranicu neprekročil nikdy žiadny raketový systém protivzdušnej obrany ruskej armády, uviedlo ministerstvo vyhlásení, z ktorého citoval agentúra TASS. Podľa ruského rezortu obrany Moskva už poskytla drvivé dôkazy o tom, že lietadlo zostrelil ukrajinský raketový systém Buk. Okrem toho, všetky primárne údaje prijaté radiolokačnou stanicou Uťos T, ktorá operovala v ruskej Rostovskej oblasti 17. júla, boli odovzdané medzinárodnej vyšetrovacej skupine. Radarová stanica nezaznamenala žiadne vzdušné objekty, ktoré by sa blížili k Boeingu z východu. Odhodlanie holandského vyšetrovania odôvodniť svoje závery s využitím iba fotografií zverejnených na sociálnych sieťach vyvoláva obavy, uviedlo ruské ministerstvo obrany. Najdôležitejšou vecou, na ktorú by sme chceli upozorniť, je, že holandskí vyšetrovatelia odmietli svedectva očitých svedkov, ktorí žijú v ukrajinských obciach blízko miesta havárie a ktorí sa zmienili o tom, že raketa bola odpálená z oblasti kontrolovanej ukrajinskými ozbrojenými silami. Takže toľko z ruského vyhlásenia. No a tak pokiaľ oni toto povedia a dôkazy sú fotky zo sociálnych sietí, tak ako ono ťažko tých Rusov s týmto ukameňuješ, nejakú ťažšiu techniku potrebujú na toto. Veď práve, že tie oficiálne verzie sú skutočne tak deravé, že ťažko im uveriť. Potom sa nemôže čudovať. Ja netvrdím ani jedno, ani druhé, ale tak, aby ma presvedčili, mne treba trošku viac. Bo to je, viete, ťažko. Trošku viac faktov. Ale to iba ja som taký. Možno ostatným to stačí, ja neviem. A tu nejde o Rusov, tu ide o to, že niekto si myslí, že som sa s koňom zrazil včera. Mňa to uráža. O to tu ide. Hej. Veď práve tu nejde o to, že ktorá strana to hlása, ale či to zodpovedá realite, alebo sú to zavádzajúce informácie. Dobre, dáme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči. Halo, už ste, určite ste. Dobre. No ja som a ten hore hronie, ten hunčúd, viete. No občas vám zavolám aj zo sveta som volal. Vidíte, dneska ste mali celý deň takú tému, čo som vám vravel, že som tú okrajnú jazdu spravil. Je to všetko tá propaganda na útok proti Rusku, je proti Rusku aj proti Slovanom. Dneska máte celý deň sem. Tam ste? Áno, hovorte. No, len to som chcel povedať, že všetko je táto agresívna retorika. Aj dneska ste tak okrajovo týchto spomli našich priateľov, týchto vyvoleného národa, aj z tých sípalovcov, lebo mám také indície aj. Viem, že oni robia to ako ich boží zákon, hrajú aj na jednu stranu a na druhú, ale rok, kde sa dvaja bijú, všetci dobre vieme, že tretí zarobí. Len nie ľudia. Takže to majú aj z Biblie. Máme prepísané. Dobre, ďakujeme. Ku koncu ste nám zmizli so zvukom, tak neviem, čo sa stalo. Píše nám poslucháčka Eva z Teplíc v Čechách. Ľubože, krásny dobrý večer. Chlapci, ja vás počúvam každý večer a ja vás milujem. Ste najlepší. Ďakujem moc. A toto nepíšte. My máme militantné manželky. To nemôžete vypisovať. A myslím, že naše manželky to ani nejako nemôže rozhodiť, ale Šnídla to môže viac rozhodiť. A Janku. Že, ako je možné, že takéto dezinformačné nezmysly niekto počúva, keď oni sú nositeľmi kvality, pravdy a faktov. Áno. Richard nám píše, určite ste si všimli, že v poslednom čase sa všade hovorí o ochrane osobných údajov, zabezpečení nazvanom ako GDPR. Ide o nové nariadenie Európskeho parlamentu a rady EU týkajúce spracovanie našich osobných údajov. Áno, je to na základe. A toto sme ani nespomínali. Je to na základe toho, čo Facebook teda pustil informácie alebo teda údaje 2,7 milióna užívateľov Facebooku. No a my to riešime tiež, lebo zajtra je posledný deň, tak sme to museli hlavne. My nemáme mailingový list, takže ako až tak veľmi sa nás to netýka, ale samozrejme niektoré veci sa musia upraviť aj u nás. Takže toľko k tomu. Inak tie, len aby ste vedeli, inak tie údaje boli používané firmou, ktorá sa snažila manipulovať verejnou mienkou a tým ovplyvňovať voľby rôzne po svete. Dáme telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer, Milan Dubovič, Čenkvice, zdravím vás páni. Nech sa páči. Ja by som pozorne vás teda počúvam a ohľadom toho novičoku, lebo ja už sa v tom asi strácam, ale takto to poviem. Realita je taká, alebo taká mala byť prax, že pokiaľ teda je boli napadnutý novičokom, tak mal do niekoľko sekúnd zomrieť. Akože, tak by to malo byť. Takže stále mi uniká tá podstata a vôbec celý ten humbug okolo toho, či vôbec títo dvaja ľudia boli otrávení, či to, lebo logika mi velí, ja teda neviem, teda už si teda presne nepamätám, ale sa mi zdá, že ani žiadne fotografie z toho, že teda nie, oni niekde ležia, či vôbec boli, lebo boli tam len tam tí tajtrlíci, čo tam boli v tých oblekoch, akože teda už po tom útoku, čo tam pobehovali, ale nikde nie je žiadna fotografia, teda, že niekde tam títo dvaja ľudia ležia na tých hlavičkách, lebo keby teda bola to práve, tak predpokladám, že to niekto už v dnešnej dobe odfotí. Takže ja mám takú teóriu, takú samozrejme konšpiračnú, že teda vôbec také nič sa nestalo, samozrejme niekto s tým prišiel, s týmto nápadom, že novičok, a potom sa to nejako minulo proste spod kontroly. Takže vôbec sa to logika veľmi, teda keď to bol novičok, tak mali byť mŕtvi a hotovo, a nie teda po nejakých dvoch týždňoch zázračne vyzdravieť. Tomu to nerozumiem. Dobre, ďakujeme. Pozrite sa, tomu netreba tomu veľmi rozumieť, je to úplne jednoduché. Pokiaľ ruský expert tvrdí, že pri zásahu novičokom proste zomrieš, kaput, koniec, finito, bodka, alebo ak máš veľmi veľké šťastie, tak budeš čo ochranutý, ľubo, a neviem, čo budeš mať problémy. Áno, trvalá invalidita. A teraz toto on tvrdí a Briti tvrdia, že títo dvaja ľudia boli zasiahnutí novičokom a teraz si behajú jak zajace, ako v pohode, že im nič nie je, tak jeden z tých dvoch, buď ten ruský expert, alebo Briti, ktorí tvrdia, že to bol novičok, klame. Lebo tieto dve veci nejdu dohromady, jeden z nich klame. Že kto? Ja neviem. Ja neviem. Možno novičok nie je až taký nebezpečný a v tom prípade ten Rus klamal. Alebo je nebezpečný až tak veľmi a potom Briti klamú. Niekto tu klame. Niekto z nich klame. Hej. Určite, a kde sú investigatívni novinári, keď riešia mnohé veci? Prečo sa nepýtajú? Prečo nepátrajú? Prečo po týchto zisteniach teraz Julia vo veľkom reči, prečo sa nespustila mediálna kampaň? No vážený, to, čo si my tu kladieme tieto otázky, kde sú tie renomované zdroje? Prečo okamžite nereagujú na túto situáciu a nekladú si tieto otázky? Lebo nechcú, lebo nemôžu? Neviem, proste niečo tam nesedí a od tej chvíli musíte byť opatrný s tým, čomu komu veríte, lebo tak nesedí to. No, tak to nesedí, tak to nesedí. Poďme sa pozrieť na ďalší e-mail. Juraj nám píše, že dostal sa mi do ušu, že Savčenkova je zas v ťurme a drží opäť hladovku, tak sa sem spýtať, či guru komorných A4-kových protestov osusky s dostalom boli už šaškovať pred ukrajinskou ambasádou. No toho sa asi nedočkáme. Nie? Nie, myslím si, že toho sa nedočkáme, aby oni išli v záujme skutočne nejakých ideálov. Áno, Savčenková je zase terčom, pretože Savčenková nech teda plnila si tie svoje vojenské úlohy a má svoje presvedčenie a je to ukrajinská patriotka. Ale jednoducho vidí, čo sa deje v tejto krajine a pomenúva tie problémy a kritizuje tie elity a nevyhovuje. Takže mali by sa nad sebou zamyslieť niektorí poslanci, niektorí odborníci v think tankoch a naozaj ísť pred tú ukrajinskú ambasádu. No, treba dostálovi povedať. Doneste mu to na tácke v tvare veľkej žltej hviezdy a bude hneď spozorne. Potom si možno dá na hlavu a vlezie s tým do parlamentu. A Eka tam píše, že ďakujem za dnešnú reláciu, ako sa hovorí, dnes vám ide karta. Noro, Skripalovci nie sú dôkazom skvelého systému zdravotníctva ani nič podobné. Kamarátkin pubertálny syn v čase, keď sa prebrala Julia S., skonštatoval, že keďže stret s touto látkou nemôžno prežiť, títo dvaja zrejme budú nejakí mutanti.
Píšem to samozrejme len tak na odľahčenie a faktom je, že mi to vždy napadne. No možno, ja vám vravím, ako proste, áno, neberie vám to mozog a kladete si otázky, my si tiež kladieme otázky a nie sme tí správni ľudia. Správny človek si to vypočuje alebo prečíta od Voloďu Šnídla alebo od niekoho z týchto... Treba si počkať na ďalšie vydania denníka N. No, tam vám to vysvetlia. A tam sa dozvieme, ako to naozaj je. Tam niečo, určite tam nebude, že Briti klamali, to v žiadnom prípade. Problém Briti bude. Nikdy neklamali. Možno to bol starý novičok, ja neviem, po záruke, vieš, ak to je, ako on je. Nejaké argumenty sa nájdu, keď sledujete debaty o 11. septembri, pravidelne, keď je výročie v smeti, je príloha víkendová, kde vám pekne svojím spôsobom zdôvodnia, že všetko sú to hlúposti a konšpirácie a stalo sa to tak, ako je oficiálna verzia. Tam nie sú žiadne pochybnosti. Luboš nám píše, prajem pekný večer páni, prosím vás pán Norbert, a to som ja, zhodnoťte moje slova, aby mi to moc neublížilo, prospešnejší budem na slobode, trápim, ako sa ubližuje či už Rostasovi, Mazurkovi či paganistom, alebo i len najobyčajnejšiemu z nás Slovákov, ono sa to vystupňuje až tak, že nás za názor hneď popravia, som naštvaný Slovák na Slováka, ktorý je hluchý, slepý a nemý, dnes som to ja, zajtra to môžeš byť ty, som hrdý Slovák, som bielokožec, blondiak a dokonca máme modré oči, jojojojojo, ešte napíš, že si heterosexuál, kamaráde, a to už je na odpal. To už je najsilnejšia kombinácia, najnepríjemnejšia v súčasnosti. Ja. Ale netreba si z toho nič robiť. Aspoň keď už si teda hrdý Slovák, bielokožec, blondiak a máš modré oči, aspoň v šuflíku by si mal mať jarmulku alebo niečo, prosím ťa, veď neblázni. Potrebuješ nejaký totem, nie? Treba to nejako prekryť. Treba si dať nejaké tie dredy, nejaké vhodné tričko a duhovú zástavu do ruky. A zdôrazňovať, že uvedomuješ si svoj pocit viny a snažíš sa s tým niečo robiť. Neviem, do šuflíku aspoň jarmulko, keď si prídu pre teba, aspoň vytiahneš na obranu, aspoň niečo. Budem teraz za toto prenasledovaný tyran, beznejný či popravený, aj keď som bezúhonný celý život. Kde to žijeme? Zobuďme sa, bratia. Je to ešte nejaký naštvaný Slovák. Úctivá vďaka vám za neudávnu vytrvalosť profesionálnej práce, ktorú pre nás robíte. S pozdravom, naštvaný Slovák. No... Určite je mnoho naštvaných, ale nedávajú to ešte najavo, nie sú ešte v uliciach. Je určite množstvo naštvaných ľudí. Pozrite je sa, pravda, toto, že nie sú v uliciach. Toto, čo sa stalo, či už paganistom, Mazurekovi, Rostasovi, toto nie je proste nič také, čo by sa nedalo overiť, lebo vieme všetci, že je to pravda. Toto majú za krkom smeráci. Hej? Toto spôsobili smeráci a ľudia, ktorí volili smer. Či sa to niekomu páči alebo nepáči. Hej. A jedna vec je, že to je banda kleptomanov, druhá vec je tá, že sa snažia liesť do zadku niekomu, hej, povedzme, a ešte popri tom si myslia, že keď budú dávať peniaze a robiť takéto ťahy, že umlčia nejakých sliniečkárov. No ani jedno, ani druhé sa nedieje a vravím vám, toto nebol ani Kiska, toto nebol ani Poliačík, ani, jak sa volá tá tvoja kamarátka, tá cigánka? Nikolsonová? Nie. Biháriová. Toto nemôžete na týchto ľudí natrieť. Rozumiete? Toto neurobili oni. Toto neurobil Šoltés. Hej. Toto urobili Ficovci. To máš pravdu, ale tá perspektíva, že ten druhý tábor, keby bol pri moci, robí no to bude to horšie. Isté a nie, ešte to bude horšie. To bude horšie. Ale horšie. V tejto chvíli tieto veci, ktoré to popisoval ten naštvaný Slovák. No robí to jeden aj druhý tábor, to sú dve strany jednej mince, hoci zdánlivo sú proti sebe. Tieto veci môžete prišiť Ficovcom, hej? V strane Smer SD. A že tí druhí, keby budú pri moci, že to nebudú robiť, na to vám určite zaručujem, že to budú robiť a možno ešte veľa horšie. Veď oni to aj hlásajú, veď oni to majú, tie svoje myšlienky predsa predvádzajú pri každej možnej príležitosti, len ešte nemajú tú výkonnú moc a zákonodárnu.
Marta nám píše, že dobrý večer, Kiska nám chcel dokázať to vetou, že nie je hlupák, lebo ako hovorí Ľubo to, že zmenil rozhodnutie zostať v politike, nie je názor, on názory nemá, preto neviem ani rozlišiť názor od rozhodnutia svojej ďalšej činnosti. Áno. Áno, áno, áno. Pán, inak máme tu, viete čo, máme ešte čas, Tak nevolajte, vám pustím, pustíme Ľubovho kamaráta ďalšieho a ten ich má toľko, že ja to tu mám niekde nachystané. Obrovskú obec kamarátov, náboženskú minule obec, novinársku. Minule sme ho pustili, Eduarda sa vyjadroval ku Kiskovi a včera sa zase vyjadroval. A ak si to vypočujte. Andrej Kiska už síce nebude kandidovať na funkciu prezidenta republiky, ale ešte stále ním je. Ešte stále má pred sebou takmer štvrtinu svojho mandátu. A v tom vidím problém. Ak totiž už dnes avizoval, že sa chce angažovať v stranickej politike, ak už dnes vystupuje skôr ako hlava opozície, než ako hlava štátu, ak sa chce venovať budovaniu svojej novej politickej strany, potom tu vidím jasný konflikt záujmov, ako chce nadstranicky vykonávať svoj úrad prezidenta republiky a úlohy s tým spojené. Pretože ako prezident republiky musí riešiť mnohé problémy, ktoré sú spojené s komunikáciou s politickými stranami. S tými politickými stranami, s ktorými chce buď súťažiť, alebo spolupracovať. Už teraz avizoval, že verejne podporí jedného z kandidátov na funkciu prezidenta republiky a môžeme si byť istí, že to bude jeden z tzv. Opozičných občianskych kandidátov, ktorých podporuje nejaká jemu srdcu blízka opozičná politická strana. Jeho poradca Rado Baťo síce spôsobom sebe vlastným povedal, že on v tom konflikt záujmov nevidí, lebo je to len politika, doteraz ju robil ako prezident a potom ju bude robiť inak. Lenže takto sa politika hlavy štátu nerobí. Hlava štátu má byť mediátorom politického konfliktu, nie jednou zo strán tohto politického konfliktu. Predstavte si, že by dnes verejná ochrankyňa práv alebo predsedkyňa Ústavného súdu povedala, že už nebude kandidovať na svoju funkciu, pretože si chce založiť politickú stranu. No verili by ste ešte niečo? Nestratila by legitimitu vykonávať svoj úrad? Pán prezident by si mal už konečne ujasniť, čo vlastne chce robiť, lebo podľa môjho názoru to nevedel od začiatku. Ak chce budovať opozíciu, mal by sa tomu venovať a odstúpiť z funkcie prezidenta republiky, pretože oboje sa plnohodnotne vykonávať jednoducho nedá. On totiž svojim konaním dnes už ohrozuje nielen štát a fungovanie štátnych orgánov ako takých, ale aj samotnú opozíciu. Pretože ak najprv drží slovenskú spoločnosť rok v šachu, či bude alebo nebude kandidovať, potom nás chce držať ďalšieho pol roka v šachu. Čo vlastne bude robiť, aby si to rozmyslel? A za ten čas mu môže napríklad Robert Fico prejsť cez hlavu, presadiť predčasné voľby, za ktoré ochotne zahlasuje aj časť opozície. No a ak chce Andrej Kiska v takýchto podmienkach spájať opozíciu, potom nestačí založiť si politickú stranu. Potom nestačí spojiť jeho dve obľúbené mimoparlamentné strany. Potom jediný zmysel to má, ak dá dokopy roztrieštenú demokratickú opozíciu. Je to veľká úloha, ale táto úloha by dávala zmysel. Napriek tomu a práve preto, čo som povedal, čoraz viac pochybujem, že na to tento človek má. No, vysvetlíme pánovi Chmelárovi, že tu nejde o to, či na to Kiska má alebo nemá, ale on to nechce. Dnes dokonca aj, jak sa volá tento Sulík, hovoril, že ak by prezident Andrej Kiska založil stranu, stane sa len ďalším rozbíjačom pravice. Kiska nedávno vyhlásil, že sa bude, nebude uchádzať o výrobu a toto. A pre denník SME povedal teda Sulík, že sú to vyjadrenia, ktoré spôsobujú iritáciu voličov, najskôr dlho počúvajú, že rodina mu je prednejšia a preto nebude vykonávať úrad prezidenta. Tému odhadujem, zaberie možno 150 hodín mesačne, potom však naznačí, že ide do
stranickej politiky. Z vlastnej skúsenosti viem, že jedno, v akej forme do stranickej politiky vkročí vždy, to bude non-stop job. Už to nebude 150, ale 300 hodín. No a no tu ide o to, že mne sa zdá, že dnes to vyšlo aj u nás, tento Peter Todt to písal, áno, článok sa volá, že Kiska je v spore so Smerom, konkuruje však opozícii. No a tu je toto, rozumiete, Jirásek proti všem, hej, neviem, že jak husita, ale proste to sú, takto fungujú bolševici, nie, alebo aj ten Sulík chce predsa len nejakú, jakúž takúž demokraciu, aspoň na oko a neviem čo, ale títo, jak je progresívne Slovensko, nechcú, to je normálne totalitárna strana. Ako to, skúste si ich zvoliť a potom uvidíte, že čo sú to za fešáci. Nechcú ani Smer, ale nechcú ani nejakých takýchto liberálov alebo takzvaných, alebo kohokoľvek. Určite sa nezhodnú s nikým, oni chcú sami vládnuť. Jak to urobili Komanči? A kdokoľvek sa spojí s progresívnym Slovenskom, tak dopadne jak, kto to bol, Československá strana, sociálna strana to bola, po vojne, lebo čo sa s komunistami spojili a v českej strane a potom ich Komanči ich oklamali. Myslím, že sociálna demokracia to bola. Tým nahrávali, hej. No, ale kdokoľvek sa spojí, kdokoľvek im pomôže, tak tých odpália prvých títo bolševici a tak to je. Nebude. Zožeru spojencov a zožeru aj vlastnú vnútornú opozíciu. Treba vysvetliť onému Chmelárovi, že Kiska nič, že to nedokáže, on to nechce. Oni chcú sami a chcú to tu. Ale v princípe, že Kiska tam svojmu. Teda naozaj nemá čo hľadať už. A na druhej strane, ale ani hoci hovoril v súvislosti s Kiskom výstižne, ale ani Eduard Chmelár by nemal sedieť v prezidentskom paláci. No, však každý máme na to nejaký názor. Voľby sú, ľudia sa môžu rozhodnúť. Dobre. František nám ešte píše, posledný e-mail prečítam. Vážený, dnes som bol na kontrole mojej lekárky, ktorá bola prekvapená smernicou Európskej únie, ktorá nariaduje, aby v ordináciách lekárov pacient nevidel na monitor počítača. Kam sme to dospeli, na to treba smernicu EÚ? Ja neviem. No, predpis, kde sa máš pozerať, alebo ja neviem, ako máš sedieť na stoličke, už kam sa dostávame na monitor počítača. Keď nechce lekár, tak to pacient neuvidí. A keď chce konzultovať s pacientom, tak vie, akou formou a ten počítač môže aj vypnúť, alebo môže to riešiť akokoľvek. Ale aby sa nesmel pozerať, ako sa to bude zabezpečovať, bude kričať lekár na pacienta, tam sa nepozerajte? No ešte to je taký mierne v úvodzovkách teda kritický mail od Mariana, že o tom to je, bez ohľadu na to, či vôbec vyjde najavo pravda a kto za zostrelenie malajzijského civilného lietadla nesie zodpovednosť, ide o pravdivosť a hodnovernosť správ. V dnešných správach RTVS obšírne vyjadrenie o poctivom skúmaní vyšetrovacej komisie pod vedením holandských expertov, kto vie, či naozaj holandských, ale správa o ruskom stanovisku jednou vetou, ruská strana nesúhlasí. Kde je vyváženosť informácie? Prezerajte, prečo vy uvediete obe stanoviska? Vy si asi neuvedomujete, že tým vytvárate chaos a prispievate k polarizácii spoločnosti. Veď na základe správ RTVS má každý slušný občan jasno, nie do čom diskutovať. Jedna pravda, jeden názor, ten náš spoločný. Veď to je najobjektívnejšie spravodajstvo, takže aký iný zdroj potrebujete v slovenskej televízii. Náš posluchač to presne vystihol. Takto sa robí tá objektivita. Jednemu dám priestor na 78% alebo na 80%, druhému na 20%. A ešte sa to robí šikovne, že ku koncu, vždy si pamätáte, aspoň väčšinou to tak býva, ku koncu tej správy, čo zaznelo. Takže nakoniec sa dáva to, čo chcete propagandisticky podsúvať. Áno, poviete jedno, druhé a potom nakoniec poviete to prvé a tým pádom to vlastne prekriete. Vyzerá to, že Hanzelová tam už nie je, ale jej duch zostáva. Ale jej duch, áno, tá prax tam zotrváva. No ale to závisí od vedúcich vydania. Tí kontrolujú príspevky a tí majú právo povedať redaktorovi. Nemáš to vyvážené.
snaž sa dať jednu aj druhú stranu rovnocenne. Takže je to nielen v redaktoroch, aj vedúcich vydania, je to v celej tej štruktúre, ktorá tam funguje a hlavne v tých ľuďoch, ktorí tam sedia. Lubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom a tak, ako to tradične vo štvrtok býva, začnem sa vyhrážať. Zajtra vysielame posledný krát tento týždeň. Teším sa na vás, príjemnú dobrú noc a do počutia. Maj sa krásne, ja samozrejme ďakujem za pozornosť. Pripomínam ešte pár miest v Poprade na 9. ak máte záujem. Poprad, Spiska, okolie, Tatry, neviem, kde ste, v Tatranskej Lomnici na Štrbe. Ak chcete prísť, tak iba napíšte na norbert@infovojna.sk. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.